Pekné dobré ránko, je 27. novembra roku 2019 a áno, opäť teda počúvate dopoludne na Infovojne a opäť začneme tradične agentúrnymi správami, pretože by sme mali vedieť, čo sa okolo nás deje a podľa toho aj reagovať. Tak poďme na agentúrky. Rádio Infovojna, prehľad agentúrnych správ. Poďme na to, včera bolo naozaj veselo na našej politickej scéne. Parlament prelomil prezidentkino veto a schválil 50-dňové moratórium na prieskumy pred voľbami. Stalo sa tak vďaka hlasom Kotlebovcov, ktorí podporili Smer a SNS, ale jeden hlas bol aj z Mostu Híd napríklad. Novela pôjde na ústavný súd, sa vyjadrila pani prezidentka Čaputová. Neodkladne požiada o pozastavenie účinnosti zákona pani prezidentka. Sudcovia nemajú na rozhodnutie veľa času, moratórium má platiť už na tieto voľby, teda od 10. januára 2020. Nuž, áno, je to panika, pretože práve tými prieskumami sa ovplyvňuje verejná mienka. Veď to sama rezidentka samozrejme vie, veď prieskumy ju dostali do prezidentského kresla. Podľa Miroslava Beblavého by opozičné strany bez šance na parlament mali zvážiť, či pôjdu do volieb. Ak sa nám podarí urobiť pozitívnu náladu a vieru v zmenu a voliči prídu voliť, Smer môže mať možno len 15%. Nerobia totiž nič preto, aby voliči Smeru chceli ísť voliť, len všetkých znechucujú, aby voliť nešli, hovorí. Celkom ma táto správa zaujala a preto som sa rozhodol, že zavolám do ďalekého Štrasburgu. Dobre hovorím, do Štrasburgu? Áno, dobre hovoríš, áno. Štrasburgu som. Dobré ráno všetkým, ktorí počúvajú. Áno, Judite som zavolal. Celkom ma to zaujalo. A zaujíma ma tvoj názor, čo na túto správičku od pána Beblavého vševedúceho hovoríš. No, mňa veľmi zaujalo to, ako sa oni všetci teraz na tom politickom spektre stavajú k týmto voľbám. Mňa zaujalo aj to, akým spôsobom sa Národná rada postavila k tomu 50-dňovému moratóriu, ako sa k tomu postavila pani prezidentka. A vlastne ma zaujalo aj to, čo povedal pán Beblavý, pretože pán Beblavý čo tvrdí? Pán Beblavý tvrdí, že to 50-dňové moratórium je zlé, keď si to fakt preložíme na drobné, a že treba voliť len strany, ktoré akože vyskakujú tým ľuďom, ktoré majú ľudia v očiach, ako napríklad SAS, Spolu, Za ľudí, lebo oni dostávajú priestor, hlavne priestor vo všetkých médiách, ktoré sa dostávajú celoplošne slovenskému voličovi do očí, do uší. Premisa, ktorú pán Beblavý povedal, že ľudí to znechucuje, tak ľudí znechucuje to, akým spôsobom oni vedú celý ten politický boj. Nie to, že akú stranu alebo nestranu chce niekto voliť. Ak si všimneš teraz, ako klesá Smer, tak to nie je preto, toto je môj osobný názor, nie je preto, že ľudia ten Smer voliť nechcú, je to preto, lebo sa ľudia už hanbia povedať nahlas svoj názor. Už sme tam dospeli. Autocenzúra, ktorú v sebe máme všetci, jednoducho zafunguje a na verejnosti sa k tej mojej voľbe nepriznám. Niekoľkokrát som povedala, že parlamentná demokracia, o ktorej všetci štekajú, bude vtedy, keď sa do parlamentu dostane 23 strán, alebo 25. Pretože potom sa budú musieť dohodnúť všetci na zákonoch a nie štekať po sebe, lebo na to nebude zvedavý nikto. Takže tieto premisy, ktoré púšťa pán Beblavý, ináč ja neviem, kde na tom chodí, jak toto on dostal do jedného súvetia a jak si toto on vysvetľuje. Ako v tom má pravdu, že ak bude strašne, strašne veľa strán v parlamente, tak to samozrejme s tými percentami veľmi zakýva. Ale nech pán Beblavý nikomu nehovorí, nikomu, kto ako má voliť a koho má voliť. Pretože pokiaľ ja budem chcieť voliť stranu, ty ju spomínaš často, tuším, už ani neexistuje, Priateľov piva a vína, tak ju voliť budem. Lebo tí, ktorí sú v tej strane a robia určitú robotu, musia dostať odo mňa feedback, teda tú spätnú väzbu, že to, čo robíte, sa ľuďom páči, mne sa to páči, takže v tom pokračujte ďalej. A spomínala som to na stretnutí s poslucháčmi v Banskej Bystrici. Jednoducho dnes ľudia nejdú voliť preto,
lebo majú pocit, že ich názory nikto nezastupuje. A mne sa osobne nezdá, že by strana Spolu zastupovala celé spektrum voličov. Takže nech pán Beblavý nechá na pokoji občanov, nech ich nemanipuluje a nech sa každý jeden občan vyjadri vo voľbách svojim hlasovacím lístkom, koho do toho parlamentu chce posunúť. Judita, ďakujeme veľmi pekne. Poďme ďalej. V ďalších správach, včera bolo veselé v parlamente, parlament schválil Ficov návrh, aby sa o zákonoch, ktoré sú v prvom čítaní, rokovalo až na ďalšej schôdzi. Súčasne s nimi odsunuli aj rokovanie o návrhu bezpečnostnej a obrannej stratégie. A tak toto včera vyzeralo. Nám nikto nemôže zabrániť v tom, ak nám pošliapú práva, aby sme v ten deň podali ten návrh znovu a znovu a znovu. Zákony, ktoré predložila opozícia, sú neprerokovateľné. Nie je možné ich dotiahnuť do konca a bolo by to v podstate iba predvolebné divadlo. Oni nás môžu prevalcovať tým, že nám nemusia zákony schváliť, ale pokiaľ nemajú tú odvahu sa postaviť voči našim návrhom, tak potom nám nemôžu zabrániť v tom, aby sa o nich rokovalo. Robertovi Ficovi sa nechce diskutovať. Nechce sa mu chodiť do práce. Na čo? Je to normálne, štandardné správanie sa na konci volebného obdobia. 29. februára sú parlamentné voľby a bude normálna kampaň. Tej kampane sa musia poslanci zúčastniť. Toto je ich práca okrem iného. Milí moji zlatí, či ste už smeráci, či ste už tá demokratická opozícia. Teraz dávate zákony v takom veľkom množstve. Bolo to účelové, lebo ste vedeli, že to takto dopadne. A budete takí ublížení, ako vám len všetci ublížujú. Presne toto isté robili aj vlády Mikuláša Dzurindu, poprípade vláda Ivety Radičovej. Takisto sa kašľalo na opozičné návrhy. Tak potom čo chcete? Keby ste ukázali v minulosti, aký ste otvorení a nemáte problém podporiť opozičný návrh, nepoviem polkrivého slova, ale toto je obyčajné, sprosté divadlo. Nehnevajte sa na mňa. Teraz idete pre ľudí robiť. Čo ste robili 4 roky? Šúchali ste gate v tých hlaviciach a brali ste plat, ktorý je podľa vás bol aj malý, museli ste si ho zvýšiť. To je celé, čo k tomu poviem. A samozrejme, ak opozícia zvolá mimoriadnu schôdzu, na ktorej bude chcieť prerokovať zákony v prvom čítaní, Smer nepodporí program. No a opozícia má podpisy na mimoriadnu schôdzu Národnej rady, ktorú avizovala po zamietnutí jej návrhu na aktuálnej schôdzi. Smer už predtým uviedol, že program nepodporí. No ale samozrejme, sú aj dôležitejšie veci v práci poslanca pre vás ľudí, tí, ktorí máte problémy, či už zdravotné, že teda ráno o 4:00 musíte vstávať, aby ste išli pred polikliniku, aby vás doktor zobral, alebo sociálne, pretože neviete zohnať prácu, alebo musíte cestovať do zahraničia a rozbíjate tým rodinu, lebo tie peniaze sú treba. Tak napríklad taký poslanec Dostal má úplne iné problémy ako tie vaše. Poslanec Ondrej Dostal identifikoval ďalších 8 až 9 strán z rigoróznej práce Andreja Danka, ktoré mal odkopírovať. Komisia na Univerzite Mateja Bela, ktorá jeho prácu predtým prešetrovala, zistila, že kopíroval bez citovania z 5 kníh. Ondrej Dostal našiel 6. knihu, ktorú citoval. Toto sú problémy, ktoré riešia vaši ctení poslanci, ktorým ste vhodili svoj lístok. Danková rigorózka. Nie je to, že máme rozbité cesty, nemocnice, školstvo v pečku. Ale toto je najväčší problém našej spoločnosti. Pozdravujem, pán Dostal. Jana Kišová, ktorá odišla zo SAS a mala byť volebná líderka demokratickej strany, nebude kandidovať. Vedú ma k tomu osobné dôvody, ktoré nechcem bližšie objasňovať, aby som nevyvolávala zbytočné polemiky a interpretácie, napísala. No, mám tu aj okienko práce našej NAKY, Národnej kriminálnej agentúry. Príslušníci NAKY včera zadržali šéfa Typosu Jana Barcio po rannom zásahu v priestoroch štátnej lotériovej spoločnosti v Bratislave. Ide o úvodné štádium trestného konania. K priebehu jednotlivých procesných úkonov v súčasnosti nie je možné poskytnúť viac, píše na svojej stránke polícia. O diere v systéme, ktorá umožňuje legalizovať čierne peniaze, sa hovorí minimálne 2 roky, píšu novinári. Nuž a medzi ľuďom sa to šepká oveľa dlhšie, len pre zaujímavosť. A ďalší zásah NAKY, tentokrát v Hlohovci včera. Zadržali tam miestneho advokáta, ktorý vraj bol hlavou zločineckej skupiny, vystavoval podvodné zmluvy tak, aby ľudia s finančnými ťažkosťami prišli o byty. Poďme aj do zahraničia. Česká polícia obvinila bývalých komunistických politikov Miloša Jakeša, Ľubomíra Štrúgala a Vratislava Vajnara pre streľbu do ľudí pri ochrane československých hraníc. Po 30 rokoch. Až sa bojím sa zamyslieť, kedy sa budú vyšetrovať prečiny a zločiny nášho ex-prezidenta. Tiež až po 30 rokoch? Poľská prokuratúra zastavila vyšetrovanie akadémika za výskum holokaustu. Jana Tomasa Grossa vyšetrovali za jeho tvrdenie, že Poliaci zabili počas druhej svetovej vojny
viac Židov ako Nemcov. Cieľom bolo zistiť, či neurazil poľský národ. Tak nielen Slovákom to treba otrepávať do hlavu, ale už aj Poliakom. Nemecko a Francúzsko, ten motor a to jadro, o ktorom sa tu hovorí, navrhujú zmeny fungovania inštitúcií Európskej únie. Medzi návrhmi, o ktorých by chceli obe krajiny diskutovať už na samite v decembri, má byť napríklad úprava systému volieb do Európskeho parlamentu či výberu šéfa Európskej komisie. Mike Pompeo oživil konšpiračnú teóriu, ktorú podporuje aj prezident Trump a šíria ruské tajné služby. Samozrejme, všetky dezinformácie, ale potichu, aby to nepočuli tí ostatní. Všetky dezinformácie šíria ruské tajné služby. Pšt, a to je také tajomstvo. Americké, francúzske, britské a čínske nešíria, to len ruské. No a americký minister zahraničia totiž vyhlásil, že je potrebné preskúmať možný podiel Ukrajiny na zasahovaní do prezidentských volieb. No a ešte jedna zaujímavá informácia od Transparency International. Smer už dal na kampaň 2,5 milióna eur. Oficiálny strop sú 3 milióny. Podľa zverejnených údajov tak minul viac, než všetky ostatné strany dokopy. A takto. Jedno je oficiálna stránka, a teda ten účet transparentný, a druhé sú tzv. Čierne fondy. Kto vie, koľko minul Smer aj pomimo, napríklad z peňazí, ktoré zohnal vlastnou hlavou Robert Fico, ale by ma zaujímalo, prečo sa Transparency International nevenuje napríklad progresívnemu Slovensku, Kiskovi a ďalším. Však a aj to sa nerobí, lebo oni sú tí slušní, pre Boha, ja som zabudol. Predpoveď počasia. A mapka Slovenského hydrometeorologického ústavu, čo hovorí, čo sa týka počasia, aby ste, ak náhodou nevidíte cez okno, napríklad, čo ja viem, v takom Telgárte, tak tam by ste mohli uvidieť aj hmlu. A čo sa týka teploty, tak 3 stupne. Hmla aj na Chopku, tam je minus 2,5, ale aj hmla v Trebišove, tam sú 3 stupne. Dážď hlásia zo Slovenského hydrometeorologického ústavu v obci Kuchyňa 7 stupňov a mrholenie, ale inak celé Slovensko pod mrakom, Bratislava 6 stupňov, 8,5 stupňa Hurbanovo, 9 Nitra, 10 Piešťany, 9 Dudince, 10 Prievidza, 9 stupňov Žilina letisko a predsa len v Liesku napríklad vykúka slnko, polooblačno 4 stupne, 7 stupňov hlási Sliač, 8 Lučenec, 7 stupňov Poprad a na východe takisto pod mrakom, 7 stupňov Prešov, 6 Stropkov, 8,5 Kamenica nad Cirochou a 6 stupňov Košice. No a ako to vyzerá, to počasie na dnes, aká je predpoveď? Oblačno až zamračené, len ojedinele najmä z počiatku a na východe zmenšená oblačnosť, lokálne hmlisto, miestami dážď alebo mrholenie, nad 1700 metrov sneženie. Vzhľadom na ročnú dobu celkom teplo bude, dnes to bude 6 až 11 stupňov, na juhozápade ojedinele aj teplejšie, teplota na horách vo výške 1500 metrov okolo 2 stupňov a bude nám aj fučať juhovýchodný až južný vietor rýchlosťou 10 až 30 km za hodinu, na západe miestami okolo 35 a v nárazoch až do 60 km za hodinu, na hrebeňoch vo vysokých polohách postupne búrlivý vietor až výchrica. Veľmi sa tešíme. Dopoludne na Infovojne s Adrianom. Skôr ako sa pustíme do rozhovoru s dnešným hosťom, no už tušíte, kto to je, tak si zopakujeme Akčnú peťku. Akčná peťka je hitparáda nie hudobná, ale zostavená z výrokov, či už našich politikov, alebo verejne činných osôb a niekedy ten ich výrok môže mať 2 dni a niekedy môže mať aj 70 rokov. Prečo nie? Len aby sme si pamätali alebo aj porovnali, čo nám politici sľubovali a čo nakoniec vykonali. Ak sa chcete zapojiť do akčnej peťky, do našej hitparády, použite k tomu mailovú adresu ap@infovojna.sk, do predmetu číslo zvuku, do správy minimálne telefónne číslo a samozrejme, a keď ste veľkí optimisti, tak adresu a veľkosť trička, ktoré vám budeme posielať. Hlasujeme do nedele do 12:00 a v pondelok ráno sa dozvieme, ako ste zostavili rebríček a budeme telefonovať aj jednému z vás. No a tu je zvuk číslo 1. Andrej Danko, opäť táto je stálica v akčnej peťke. Pani prezidentka vniesla do politiky a najmä do prezidentského paláca to, čo nemala, a to je politika. Zvuk číslo 2 je od pani Remišovej, to je dvojka na kandidátke Žaluďov. Takto sa stávala k školstvu. My musíme na európske školstvo mať, nie slovenské, európske. Školstvo, vedu a výskum musíme dostať nie na Slovensku, ale na európsku úroveň, pretože šikovných ľudí u nás doma na to máme. No a teraz zvuk, ktorý má už také fúzie a bradu, že dovidenia. Toto je úryvok z kinožurnálu z roku 1942. Podoba s dnešnou dobou čisto náhodná. Minister dále zdůraznil, že on i celá vláda má důvěru ve zdravý rozum národa a proto se za něj vůdci zaručila. Povinností vlády však nyní je zajistit zdárný vývoj národa.
Musíme se zbavit nejen všech zrádců, ale také všech lidí, v nich stále tvíme vzpomínka na minulost. V první řadě to bude naše mládež, která v nejbližší době vyrazí ke startu za novou Evropu. Vystříhejte se podezřelých lidí, hleďte zvýšenou výkonností pomoci naší velkoněmecké říši v jejím velkém boji za Němce, za Čechy a za ostatní Evropu. Ministr Moravec skončil provoláním. Do nového Zítsku, který je českému národu zaručen jedině věrností říši, můžeme vstupovat plní důvěry. Zítsek je náš. Zítsek patří nové Evropě. Zítsek pochoduje svorně pod prapory národně socialistické revoluce. Ako keby som počul Beblavého, Trubana, Kísku a ďalších. Zvuk číslo 4. Má dve časti. Pán Sulík chcel zostavovať ešte pred týždňom pravicovú vládu. Týmto potvrdzujem, že SAS pôjde do volieb samostatne. Som presvedčený o tom, že po voľbách my spoločne zostavíme pravicovú slušnú vládu. Pravicovú slušnú vládu. Ale ako chce zostavovať pravicovú vládu, keď, ako sám tvrdí, Progresívne Slovensko je ľavicová strana? Napriek tomu konštatujem, Progresívne Slovensko je ľavicová strana a my sme pravicová strana a len s nimi ísť do koalície si myslím, že by uškodilo aj im, aj nám. No, Kiska, ten sa tvári, že je nejaký centristický, o Progresívnom Slovensku hovorí, že sú ľavicovi, tak s kým chce pravicovú vládu zostavovať? No a zvuk číslo 5, keďže máme akčnú 5, Andrej Kiska ohlasoval takmer so slzami v očiach, že sa nepodarilo tú koalíciu zostaviť. Ale z rečí aj ostatných dobre vieme, že práve on bol ten problém. Táto koalícia stroskotala kvôli tomu, že nevieme vytvoriť blok zmeny. Že nevieme vytvoriť veľký blok zmeny, kde by boli všetky tieto strany. A keďže to takto nevieme vytvoriť, bolo by to určite v neprospech našej krajiny. A preto to takto skončilo. Akčná peťka, tu je 5 zvukov, zopakujme si. Jednotka Danka, Danko, dvojka Remišová, trojka Kinožurnál z roku 1942, štvorka Richard Sulík a peťka doznela pred malou chvíľou. Andrej Kiska zopakuje mailová adresa ap@infovojna.sk do predmetu číslo zvuku, no a do správy aspoň telefónne číslo. Volali sme Ivetke v pondelok ráno, nedovolali sme sa, ale som sa dovolal včera po obede, som si konečne spomenul, ale meno a adresa aj veľkostrička bola odoslaná už pondelok, takže môže vykúkať poštára. No, a čo bude témou vlastne dnes v dopoludní na Infovojne? Mám tu hostia, ja vám ho už aj ukážem, tí, čo máte telku. Ibi Majga, pekné dobré ráno, ahoj. Dobré ránko, prajem. Ja som jediný na Slovensku, ktorý ti vykal. Si si toho vedomý? V telefonátoch. Prišlo mi to dosť čudne, lebo sa mi to nestáva. A keď stretávam ľudí, tak každý hovorí, že Ibi sem, Ibi tam, tak vlastne, že málo kto mi hovorí, že pán Majga, ale tak vieš, mňa to teší, lebo vlastne, že keď vás začnú ľudia vykať, to tam nájde vlastne, že naozaj starnete. Ale potom som pristúpil na túto hru a týkame si. Ibi Majga je v štúdiu Juch najmä preto, pretože je to rodený Afričan. O Afrike sme sa bavili s Ivetou Michalíkovou, ktorá nám predostrela tie problémy, ktoré Afrika má a prečo ich má. Niektoré veci sme naznačili, keďže Iveta Michalíková v Afrike v podstate vyrastala a vie, ako sa v Afrike žije a prečo je Afrika chudobná, napriek tomu, že má obrovské zásoby nerastného bohatstva. A o tom prišiel hovoriť do štúdia Juch práve Ibi Majga. Ale nie len o tom, budeme sa baviť aj o tvojej osobe, hlavne na začiatku, pretože v médiách ako si nerezonuješ v poslednej dobe. Pretože si vyjadril názor, ktorý nie je zhodný s mainstreamom. Všimol si si to aj ty? Veľmi som si to všimol, ale viete, v živote človek si musí vybrať. Buď si vybereš vlastne, že ty budeš len hovoriť pravdu a je to spravodlivou cestou, alebo budeš taký vypočítať, že vlastne, že povieš to, čo druhý chcú počuť a tým pádom, tak bude sa ti lepšie žiť, ako je v podstate. No, že... áno. No, samozrejme, ale ja nie som z tých, ktorý naozaj sa dá predá, samozrejme. A ja vždy hovorím pravdu. Keď sme boli v škole, keď nás vychovali naši rodičia, keď sme boli mladí, hovoria nám, že hovorte vždy pravdu. Nikdy neklamte. Hovorte vždy pravdu. A v dnešnej dobe je to tak zvláštne, že keď hovoríte pravdu, a priam ľuďom to vadí. A vlastne, že hovorí sa, že nikto není až tak nenávidený ako ten, ktorý hovorí pravdu. Takže mne to je úplne jedno. Či ma budú mať radi alebo nie. Ale u mňa je to ako je jasné, že budem len pravdu hovoriť. Proste to tak má byť a to tak bude do smrti.
Tak a o tom, aj o tomto sa budeme dnes baviť s Ibrahimom Majgom, ktorý je hosťom štúdiu Juh. Dáme si krátku hudobnú prestávku. Vy samozrejme môžete posielať otázky mailom na adresu rano@infovojna.sk a v závere dnešnej relácie aj telefónna linka 0950 66 11 16. Pekné dobré ráno. Dopoludne na Infovojne s Adrianom. Pekné dobré ránko. Áno, dobre hádate, všetky 4 piesne vo všetkých účinkoval náš dnešný host Ibi Majga. A skôr ako mu dám slovo, tak tu mám jeden jeho status, ktorý napísal na Facebooku 17. novembra. Potom vysvetlím prečo. Ahojte priatelia, dnes je 17. novembra 2019, teda 30 rokov po nežnej revolúcii. Áno, zažil som to a dobre si všetko pamätám, ako by to bolo včera. Myslím ako človek, ktorý sa nenarodil na Slovensku a ktorý prišiel z Afriky študovať do vtedajšieho Československa a mám vám čo rozprávať. Urobím to ako video a zavesím, bude to lepšie. Ale dovtedy vám poviem len jedno. Mohol byť o mnoho lepší život na Slovensku dnes. Každý nech hľadá chybu v sebe. Niekto naivne uveril politikom a volil tak, ako volil. Niekto zradil národ a štát, niekto to využil, aby zbohatol na úkor druhých, niekto uznával a uznáva všetko, čo je zo západu a viac ako to, čo máme doma a tým, čím sme boli a sme. Ak prestanete byť tým, čím ste, a budete viac uznávať to cudzie, tak ste stratení. Stratíte vlastnú identitu a nebudete už nikto, budete len na výsmech. Takže moja rada znie. Ste Slovania, máte svoju históriu, svoju kultúru, svoje hodnoty, ste veľmi šikovní a pracovití, ste niekto a máte svoju zem. Doteraz ste boli sebestační a nenechajte si vziať vašu slobodu. Vaši predkovia sa obetovali pre túto národnú identitu. Prosím, nezahodte to ani pre Európu, ani pre Ameriku, ani pre Afriku, ani pre Áziu. Ak ostanete sami sebou ako folklórny súbor Lučnica, budú vám závidieť a milovať vás takých, akých ste. Ja nechcem Halloween, nechcem Valentína, nechcem Christmas a tak ďalej. Chcem na Slovensku to, čo je práve slovenské. To je tá originalita. Nechcem byť moc dlhý, viac vám poviem vo videu. Všetko, čo som tu zažil pred revolúciou, čo vnímam pozitívne a čo vnímam negatívne. Svet nesmie prísť o túto úžasnú krajinu, o Slovensko. Ako všade na svete, aj tu sú dobrí a zlí ľudia, to je normálne. Krajina za to nemôže. Je na nás normálnych, aby sme šírili dobré meno Slovenska, lebo tu žijú srdeční a dobrí ľudia. Nech Boh chráni Slovensko. Amen. Ibi Majga. Ibi. Ano. Otázka na teba. Lebo ja som si všimol, a to nie je len pri tvojej osobe, bol tu aj Jalal Sulejman, Sýrčan, bol tu Nidal Saleh, Palestínčan. Ja mám taký dojem, že ľudia zvonku, ktorí tu prežili určitú časť života, sú pomaly väčší Slováci ako polka Bratislavy. Čím to je? Čím si teba získalo Slovensko? No, ja by som chcel povedať všetkých divákov a teda poslucháčov. Ja sa budem snažiť hovoriť tak rozumiteľne, aby mi rozumeli, lebo ja som taký šušľavý, častokrát mi vytýkajú, že vlastne, že mi není rozumieť, ale to je normálne, to je tým, že som taký šušľavý. A viete, rád mi kamarát hovoril, ako je proste je Slovák, on mi hovorí, že však my sme Slováci, ty, že si Slovák, i by, však sa na seba podrie v zrkadle a hovorím, že Slovákom teba nerobí tým, že si sa tým narodil. Pamätaj si, že si bielý. Nie. Slovákom z teba robí to, vlastne, čo si robil pre túto krajinu. Že vlastne, že ako máš ten patriotizm v sebe. Vieš, a jak sa hovorí patriotizm po slovensky? Že vlastne... Áno, viem. Ale vlastne, že ty vlastne miluješ túto zem a miluješ ľudia, ktorí tu žijú a naozaj proste chceš pre nich len pre to najlepšie. Okrem toho, presa len to Slovensko mi veľa dalo. Ja som sem prišiel akože proste, že 86 rokov tu študovať, to bolo ešte vtedajšie Československo, a tá krajina mi umožnila sem prísť, získavať vedomosti. A ľudia, nikto mi tu neublížil, ako je až na pár výnimkov vlastne, že ktorý je pre mňa ako je zanedbateľné, a pomohli mi, ako mi mohli pomôcť, dávali mi pocit, že Ibi, si sa tu ako doma, si tu doma pre Boha. Ale ja nemôžem byť na takej úrovni nevďačný, že vlastne budem na nich kýdať a budem robiť to, čo není pre nich dobré. A vlastne ja si toto uvedomujem jednoducho. To, keď ti dávajú, tak ti niečo vráť, niečo dať, daj tým ľuďom. To, čo ja môžem Slovákom vrátiť. Ja nie som milionár, ja nemám veľké majerky, čo by som mohol. Jednoducho, čo môžem
robiť to, aby sa Slovákom lepšie žilo, keď si tým krivdy niekde v podstate to povedať na hlas. A naozaj, aj keby by mi to malo ublížiť, ja nemôžem myslieť len na seba. Oni mysleli na mňa, ja som dostal priestor v médiá, ja som zabával Slováci celé tie roky, bo ja som mal honoráre, ja som mohol žiť, ja som mohol dokonca ísť náspäť domov a vrátiť sa jednoducho v podstate. Natoľko, že Slovensko mi dalo občanstvo, a vieš, mať občiansku nejakého štátu, to nie je len tak. To znamená, musíš byť verný tomuto štátu. Ty musíš v podstate, že to je veľká vec, jednoducho. A jednoducho milujem Slovensko. A ja si myslím, že je to nádherná krajina. Je to krajina, ktorá sa môže rozvíjať. A ľudia, ja nepozerám na tých ľudí, ako je na politickej scéne, alebo na tých bežných ľudia, ktorí sú zlí na ulici, ale ja som veľa cestoval po Slovensku a ja som stretol nádherní ľudia, ktorí sú naozaj perfektní, ktorí v podstate ma brali ako rodina jednoducho, tak ja nemôžem zradiť tých ľudí. Milujem Slovensko a chcel by som, aby to Slovensko bola naďalej nádherná krajina. Všetko, čo ide proti tej krajine, všetko, čo zničí tú krajinu, všetko, čo ako je kazí imidž tej krajiny, tak naozaj proste budem vždy proti tomu. Hej? Proste to tak je. Není to vo farbe. Hej, čiže ak sa ťa spýtam teraz otázku. Si viac Slovák ako Malíčan, alebo ako to máš v sebe? Každopádne som prežil viac svoj život tu na Slovensku ako v Mali, ale som sa narodil v Mali. Hovorí sa, že drevo môže byť akokoľvek dlho vo vode, z neho krokodil nikdy nebude. To znamená vlastne, že to je to, čo som povedal o tej národnej identite. Ja sa nemôžem tváriť, že nie som Maličan, lebo som sa narodil v Mali, mám to v krvi, som originál akože Afričan, ale Slovensko je moja adoptívna krajina a jednoducho nemôžem ja pocítiť, že som viac Maličan ako Slovák, ale každopádne milujem aj Mali, aj Afriku, tak ako milujem Slovensko. Naozaj to tak je. Nemôžem to posúdiť, či som viac, tým viac. Každá tá krajina má čosi v sebe. Ja už som sa stal ako je darmo človek dvoch kultúr. Nemôžem za to. Ja som sem prišiel, som sa aklimatizoval, adoptoval, to znamená, som sa prispôsobil štýl životu tu na Slovensku. Hej, samozrejme, že ja som ten posledný, ktorý by niekomu ublížil alebo naozaj robiť veci proti tomuto štátu, samozrejme. Ale je o to vlastne, že keď raz sem príde cudzinec a nech si uvedomí, že naozaj, že ho prijali, a nech je vďačný a nech sa prispôsobí tu najšiemu životu. Samozrejme, že nebude tu klas on podmienky, že naozaj, že chce tu mať takéto podmienky. Keď sa mu tu nepáči jednoducho, nech sa vráti tá, odkiaľ prišiel jednoducho. To je logické, samozrejme. Každý inteligentný človek toto by mal pochopiť. Prídeš niekde, keď sa ti to tam nepáči, tak sa dobera chod preč. Ty nemôžeš prísť niekam, aby sa väčšina k tebe prispôsobili a že kvôli tomu, že tebe sa to nepáči. Toto je to, čo si aj migranti majú uvedomiť, aj všetci ľudia, ktorí sem prídu, že jednoducho máme rešpektovať Slovensko. Slovensko má svoju kultúru, má svoju históriu, má svoje zásady. Treba to rešpektovať. Kto chce tu žiť, niekto rešpektuje. A to neznamená, keď ľudia povedia, že máš sa prispôsobiť, to neznamená, že sú rasisti, alebo že je xenofóbne a tak ďalej. Toto, každý inteligentný človek toto by mohol pochopiť. A toto, samozrejme, že ja som si to uvedomil už dávnejšie, som si vybral život na Slovensku a prispôsobím sa a nebudem naozaj zlý na ľudí tak, ako oni nebudú na mňa zlí. Mm-hmm. Ty si bol najmä známy a teda do povedomia po verejnosti si sa dostal najmä po filme Fontana pre Zuzanu 2. No. Vtedy si bol za hvízdu, koncerty no. S týmom a tak ďalej. A poznať... čo ti to dalo a čo ti to vzalo? A poviem to tak úprimne, že ja som taký fatalista, ja verím osudu. Ja som sa dostal do svet showbiznisu a ku filme ani neviem ako. Jak slepé kúra k zrnu. Jasne, ono to prišlo, no, sú ľudia, ktorí chodia na VŠMU, ktorí študujú herectvo, ktorí naozaj chcú byť známi, slávni, ktorí chcú dostať úlohy. Ja som ako obyčajný Afričan, ktorý bol na vysokej škole, ktorý študoval, tak prišli ma osloviť až na intraku, lebo oni jednoducho chceli niekto, kto je zabavný, kto je takýto otvorený, kto naozaj vie zabávať ľudí. Show business hľada ľudí, ktorí naozaj vedia zabávať ľudí. Hej? Nie ako dneska naozaj, keď naozaj mali sme show business na Slovensku, dneska máme len business. Naozaj to vidíme, ako je vo veľa seriálov, vo veľa ako je, zabáva. Ľudia na silu zabávajú ľudí, samozrejme. Lebo
sú dosadení ľudia, ktorí naozaj idú zarábať, nie pretože vedia zabávať ľudí. Hej. Máte v republike veľa ľudí, ktorí sú dobrými bavičmi, ale nevidíte ich nikde jednoducho, lebo jednoducho to tak je, ako je v podstate, že je to o peniazo už. Ja hovorím tak, že vlastne, že ja som sa k tomu dostal a ja som nešiel do show businessu ani preto, že si môžem zarobiť nejaké peniaze, ani preto, že chcem ísť slávny, len preto, že vlastne som aj v bežnom živote som takýto bavič, som taký zabávač jednoducho. Mňa to baví. Hej. Moji priatelia, ľudia, ktorí ma poznajú, tak sa ich opýtajte. Keď ste s IBIM v spoločnosti, jak ste, tak my sa len bavíme. Tak ja všade v podstate zabávam ľudí jednoducho. Či som za to platený, alebo nie. Takže ja som sa dostal do filmu náhodou. A to ako mám jedného priateľa, ktorý sa volá Frederika Hesi. A keď sme boli študenti, tak vlastne, že tak sme sa zoznámili, tak vlastne, že on bol vtedy na vojne, vrátil sa, boli sme kamaráti. A on bol ten, ktorý bol oslovený, vlastne, že aby išiel hrať vo Fontáne. On mal hrať dokonca hlavnú úlohu Frederika Hesi. Ale ľudia, ktorí boli sponzormi tohoto filmu, tak povedali Rapušovi, že no, na Slovensku v Čechách nevieme, či je to dobrý nápad dať hlavným Černochovi, ako je vlastne hlavnú postavu. A vtedy ten scenár bol napísaný vlastne, že ja som sekundoval Fredimu, že vlastne, že som bol len druhý, druhou postavu. No a keďže sponzori odmietli Fredy, tak potom prišli s nápadom, že vlastne, že vydali tam Joža Raža. No vnímali Joža Raža vtedy ako taký moc rebelský. On je doteraz tak. No, tak samozrejme, ako veľa Bohu, podľa mňa. A, lebo niekto musí tú pravdu povedať. A potom prišli, vtedy akurát skupina tým a Palo Havera začali výjsť, ako začali byť slavní, tak oslovili Pala Haveru. A mňa už ako druhej úlohe nechali tam. Vidíte, to sú také akože nevyspytateľné kroky osudu jednoducho. A tak možno prvý Černok, ktorý naozaj sa odvážil ísť do slovenského show biznisu, tak a Ibi Majga bol na svete. Ibi Majga bol na svete. Tú slávu ti to dalo, samozrejme, tú možnosť byť známy, ale čo ti to vzalo? Moje nebohý tatino hovorí vždy, že tam, kde získavate, tam aj strácate. Len žiaľ, vy vidíte len to, čo získavate. To znamená vlastne, že niekedy to, čo strácate, je o mnoho dôležitejšie ako to, čo získavate. No, čo mi to dalo? Dalo mi veľa. Klamal by som, keby som povedal, že nedalo mi veľa, lebo vďaka Fontáne hlavne, tak som sa mohol tu živiť slušne, bez toho, že by som klamal, kradol, robil drogy, alebo robil prostitúciu, Bože chrán. A vďaka Fontáne som mohol zabávať ľudí a mať na živobytie, samozrejme. Lebo od Fontány vlastne prišla aj muzika, aj všetko, čo s tým súvisí. Dostal som angažma, dokonca prvý Černoch v Slovenskom národnom divadle, na DPOA, kde som hral v hre Lulu, akože aj s nebohým Mišom Dočlomanským a aj všetkými veľkými hercami, ktorí sú vaše legendy a s Marošom Kramarom a tak ďalej. Potom som mal možnosť hrať ako je divadlo Astorke, kabaret, a mal som možnosť hrať divadle na Novej scéne, akože, čo ma obsadil akože nebohý, akože Jožko Bednárik, nech mu je zemlaký. Všetky tieto moji priatelia, ktorými som fungoval, či je to Stano Dančák, či je to ako je Dednikovič, či je to všetky títo moji priatelia, ktorí dneska už nie sú. A naozaj ako je v podstate, že som zažil títo velikány, samozrejme, a som naozaj veľmi šťastný. Som šťastné dieťa, lebo som poznal vašich velikánov, som s nimi fungoval a tak ďalej. A ďakujem Bohu za to, že som ešte živý medzi vami dneska. A takže musím povedať, že mne to dalo to, že ma ľudia poznali a mal som prístup k médiám. A vďaka médiám ľudia zistili, že vlastne, kto je to ten Afričan, čo tu žije u nás? Aký je? Aké má názory? Aký je to človek? Vieš, to je veľký plus, lebo pokiaľ vás ľudia nepoznajú, tak vlastne vás môžu osudovať. Lebo dnes, keď sa hovorí, keď je aktuálna téma, že migrácia, keď niekto naráža na Ibiho Majgu, že ten migrant, a hneď okamžite ďalší Slováci na neho zautočia, to není migrant, to je náš Ibi. A to je veľký plus, čo mi prinášalo vlastne ako je tá popularita a média a to, že ľudia vedia, že aký som, aké mám názory. A ja ďakujem Bohu a Slovákom za to. Čo ti to vzalo ale? No, čo mi to vzalo? Vzalo mi to, že vlastne, že som nepoznal toľko svoju domovinu pôvodnú Africku, tak ako Slovensko. A že vlastne, že môj nebohý otec zomrel, keď som bol v cudzine. Vlastne, že toľko vecí, čo mi mohol povedať, čo mi mohol odovzdať, tak o to som prišiel. A že vlastne, že žijem mimo svojej vlastní.
čo vlastne moja mama, svojich bratov. Ja som 2 dni na Slovensku, tak vlastne, že ešte stále som nejako myslel v tej Afrike. Tam je teplúčko, tam nikto nič nerieši až na, ďalšiu tému, čo by sme potom ako začali. K tomu sa dostaneme. No a ide o to vlastne, že moji bratia sú akože štátni úradníci, sú to, dokonca mám brata, ktorý je dneska ministrom, mám ďalšieho brata, ktorý je vrchným riaditeľom Orange, akože mama mi hovorí, že ľutuje ten deň, keď dovolil, aby som ja išiel vlastne do cudziny, do Slovenska vlastne, že lebo som mohol byť niekto úplne iný. Tak ja neľutujem, lebo Slovensko mi veľa dalo, dovolilo mi naozaj poznať inú kultúru, iný štýl života, poznať svet, a tak ďalej. Mám veľa pozitívnych názorov, ktorý mám dneska vďaka tomu, že som išiel do Európy na Slovensku. Mm-hmm. Takže ono to vždy tak je, vždy niečo vám bere. A vzalo mi aj to, že vlastne som sa tak neskoro oženil, že som mal svoje deti neskoršie, lebo všetky moji bratia mal dospelé deti a ja jediný mám 6-ročnú Fatimku a 3-ročného Umara. Takže a to, ja neľutujem to, lebo niekedy je lepšie neskôr ako nikdy, tak je ešte, že sa podarilo aspoň, že mať svoju rodinku. Nie je tajomstvo, že si moslim, síce nepraktizujúci moslim, ale musím podpichnúť. Neplánuješ ďalšie manželky? Dobre, muslim, niekto hovorí, že muslim, teda myslím, hej. Takže ja hovorím, že ľudia, ako je proste, že vieš, tie médiá dneska vytvárajú mienky. Hej, dneska je veľký útok na všetkých muslimov vo svete, za to, že niekto je muslim. Ľudia si musia uvedomiť, že vlastne není muslim ako muslim, hej. Samozrejme, že ja som muslim len preto, že moji rodičia sú muslimovia. Ja som nikdy nepraktizoval. A vlastne ja si myslím, že je to filozofia, ako každá iná filozofia. A tí, ktorí ako nepoznajú toto náboženstvo, naozaj zblízka, tak niekto preštudujú. Ako je, to náboženstvo nehovorí nikomu, že aby zabíjali. To náboženstvo nehovorí nikomu, aby ublížili druhý. To náboženstvo, ja hovorím, že aj vrah si môže dať na čele známku muslima, aby išiel vraždiť. Hej? Vždyť ten, ktorý chce robiť zlé veci, tak vždyť si môže nájsť zámienku. Toto je úder, ktorý naozaj zabíja dve muchy. V jednej strane, ako je znechutia toto náboženstvo ľuďom, a na druhej strane vlastne dosielia svoje, že vlastne, že vymývajú ľuďom mozgy. Je koľko, viete, koľko je muslimov na svete? Je viac ako miliarda, hej, samozrejme. A koľko ľudí robí zle? Jedno je isté. Nie každý muslim je zlý, ale za to každý terorista je muslim. To si dá pamätať. To médiá vytvorili. Ale ja samozrejme nepraktizujem, ale rešpektujem každé náboženstvo. Tak ako rešpektujem katolické náboženstvo, kresťanské, rešpektujem to muslimské, rešpektujem aj židovské, aj všetky. Musíme byť tolerantní, musíme vedieť, akceptovať aj druhý. O tom je tento svet. Nemôžeme povedať, že len my máme pravdu, že ostatní nemajú. Žij a nechaj žiť. Tak toto je. Ale ja osobne som proti tomu, aby niekoho súdili kvôli tomu, že je černý, aby niekoho súdili za to, že je bielý, aby niekoho súdili za to, že je kresťan alebo muslim. Ja si myslím, že to je to, čo je zlé v našej spoločnosti dneska. Na to si dávame bacha. A no, na to médiá zdôrazňujú, aby si zvýšili sledovanosť, aby manipulovali s ľuďmi, samozrejme. Dávajte si pozor, nie každý zlý človek. Nie každý zlý človek je zle oblečený a nie každý dobrý človek je dobre oblečený a nie každý zlý človek je zle oblečený. To, na toto si dávame bacha. Ty si v médiách v poslednej dobe sa vyjadril niekoľkokrát k migrantskej kríze. Ano. A zjavne, aj keď som sledoval tie redaktorky alebo redaktorov, keď sa ťa pýtali, tak predpokladali úplne inú odpoveď na migrantskú krízu, ako si ponúkol. Ponúkol si iný názor na to, ako od teba čakali a zdá sa, že odtedy si nie je veľmi populárny pre mainstreamové médiá. Každopádne poviem to tak, ako to je. To je to, čo som povedal na začiatku. V živote sú dve cesty. Je cesta dobrá a cesta zlá. Ale obi dve cesty ťa môžu viesť ku hojnosti. Cesta zlá ťa vedie ku hojnosti veľmi rýchlo. Ale má jeden háčik. Nakoniec nedopadne to dobre. Lebo všetko ťa dobehne. A cesta dobrá, síce ti to trvá dlhšie, kým sa dostaneš niekam, ale ten koniec je predsa dobrý. Preto sa hovorí, že koniec dobré, všetko dobré. To znamená vlastne, že mne sa neoplatí naozaj proste, že hrať niečí hru, aby som dostal robotu, aby som sa dostal do médií, aby som proste bol mocný, len preto,
že vlastne, že niečo dostanem, hej, samozrejme. Musím ísť cez tú spravodlivosť, samozrejme. Hej. A samozrejme, tá redaktorka, to bola redaktorka Nového času, čo ma prepadla touto otázkou, že s migrantmi. Ja hovorím, že svojím spôsobom som aj ja migrant. Aj keď som sem prišiel ako je legálnou cestou, slušnou cestou do školy, samozrejme, ostal som tu žiť, tak môžem mať aj tú známku, že som migrant. Ale nie je migrant ako migrant, samozrejme, povieme si to na rovinu. A kto sú to tí migranti? Úprimne. Migrácia je svetový fenomén. To znamená vlastne, že hovorí sa, že keď ti je zle, pohni sa, len si strom. Hej. Všade vo svete, keď ľuďom bolo zle a keď naozaj mali existenčné problémy alebo ich životy boli ohrozené, tak sa dobrali a odišli. Odjak živa to tak bolo. Vtáci migrujú. Keď ide sem zima, tak vtáci letia a idú na juh, do Afriky. Zvieratá migrujú. Keď sú niekde, kde není voda, tak migrujú, idú tam, kde je voda. Aj ľudia migrujú, keď je zle. Ľudia migrujú vtedy, keď sú ekonomické podmienky zle, keď nemajú robotu, nemajú jedlo. A keď je vojna, tak ľudia migrujú. A to, čo sa netýkajú len akože Afričanov, alebo Arabov, alebo Číňanov, alebo Bieli, to sa týka všetkých bytosti vo svete. Keď je zle, človek sa proste dobere a ide preč. No a kladme si otázku, prečo tí migranti migrujú? Doteraz, ako je predtým, ako začala takáto politika, vlastne odkedy dvoječky padli, keď máme, ja hovorím ako, že boj s terorizmom ako tretia svetová vojna, samozrejme. Lebo to je nový fenomén, čo tu nebolo dovtedy, kým nepadli dvoječky. A zrazu nejakí múdri prišli na to, že vlastne, že keď nie je vojna, tak môžeme si to vymyslieť. To znamená, že vymyslíme si nepriateľa. Nečakajme, že niekto je nepriateľ. My si ho vymyslíme. To znamená, tí teroristi to sú kto? Tí teroristi to sú všetky žolnieri vo svete. Ľudia, ktorí naozaj túžia po zárobku. Takže ich financujú. Financujú ich, dávajú im zbrane a dávajú im pokyn, kam majú ísť zabíjať ľudí. No a naopak, tí istí, ktorí posielajú zabíjať tí ľudí, tí istí im idú naproti a tvária sa, že idú proti nimi bojovať. To znamená vlastne, že nielen, že je vojna, keď je vojna, zbrojárstvo funguje. Vojaci majú robotu, zbranie sa predávajú a zároveň dokážu, jak sa povedať, tieto suverénne štáty, ľudia, ktorí doteraz žili v kľude, pôjde u seba doma, prídu a zoberú mi nerastie suroviny, samozrejme. Toto je fenomén, ktorý fungoval v Syrii, fenomén, ktorý fungoval v Iraku, fenomén, ktorý fungoval v Afganistane, ktorý funguje v celej Afrike, celá Afrika. Vy sa čudujete Bohu, že prečo Afričania utekajú sem k vám. Kým ešte žil Kadafi, kým ešte nenapadli tú Libiu, tak vlastne, že migranti síce išli do Európy, ale nie v takomto kvante, samozrejme, povedme si to na rovinu. Kadafi dokonca upozorňoval, že keď ma zabijete, keď destabilizujete tú Libiu, Libia je tá stena, ktorá vlastne akože zastavuje tú migráciu vlastne. My tam držíme, aby tam neišli. Ale vy, keď nás zničíte, tak potom budú mať otvorené dvere k vám, samozrejme. A to je presne to, čo sa stalo. A koalícia a NATO a ešte s Francúzmi, tak normálne, že išli, zničili tú Libiu pod zámienkou, že tam nie je demokracia a popri tom vieme, že si tí, ktorí čítajú medzi riadkami, že vlastne, že tie rebeli, ktorí boli v Libii, to sú rebeli, ktorí tam boli poslaní, to sú tí žolnieri, to sú tí teroristi, ktorí tam poslali a vlastne, že keď Kadafi začal s nimi robiť poriadok a kričili vo celom svete, že vlastne, že Kadafi je ten, ktorý utlačia svoj ľud. A popri tom to neboli ani Libičania, aby ste vedeli, tí teroristi majú rôznych pôvodov. Oni sú aj z Iraku, aj z Afganistanu, aj zo Sýrie, aj zo celého sveta vlastne sú. Všetkí zlí ľudia, žolnieri, ktorí naozaj chcú touto formou zarábať peniaze, tak vlastne sa zapredajú a takto idú zabíjať nevinných ľudí tam, kde ich pošlú. A keď zabili Kadafi a zničili celú Libiu a tým pádom celá subsaharská krajina, vrátane Mali, všetci sme teraz v nebezpečenstve, lebo tí teroristi sú všade. Sú financovaní rôznymi krajinami, to znamená vlastne, čo sa dáva len pokyn, ja nebudem tu menovať nejaké krajiny, údajne sa hovorí, že o Saudskej Arabii, o Kataru a tak ďalej. Keďže Spojené štáty a Francúzsko nechcú priamo financovať tieto veci, zanechať to stopiť, tak za úlohu majú tieto krajiny, ktorí sú krízy. Dobre, a čo myslíš, prečo tieto krajiny, ako je Amerika, Francúzsko, no, vyvolávajú tieto nepokoje a zdvihli tú utečeneckú vlnu? No, aký majú cieľ podľa teba? Cieľ je viacero. Podľa mňa.
jednak to zbrojstvo musí fungovať ďalej. Zapamätajme si, že vlastne, že odzbrojenie prináša najväčšie zisky vo svete, až potom drogy. To vieme. A to je mašina, ktorá musí fungovať ďalej, samozrejme. Hej? No a to funguje len, jediné, keď sú vojny, jediné, keď sa tie zbranie používajú, jediné, vtedy sa dajú vyrábať a predávať ďalej. To je jedna prvá výhoda. Druhá výhoda je to vlastne, že potrebujú nerastné suroviny. Pokiaľ viem, tak vo Francúzsku nenachádza žiadna ropa. A Francúzi majú Shell a Total. Pokiaľ viem, že Francúzsko nemá žiadny uranium. A viem, že atomové elektrárne, všetko funguje na uranium, samozrejme. Francúzsko má len sír a šampaň a víno. Nič iné nemajú, hej, samozrejme. A oni sú dneska veľmoc v svete a kladme si otázku, odkiaľ majú toľko peniazy. Ja hovorím, že keby Francúzi nevykoristovali tú Afriku, keby naozaj neboli kolonialisti, slovenská ekonomika je dneska lepšia ako francúzska ekonomika. Oni sa si môžu byť do hrudi dneska, že my sme silní v Európe a tak ďalej, ale povedme si za akú cenu. Ja dva dny som z Mali, ja vám poviem, že v Mali ľudia zomierajú stovka. Pýtaj sa ma prečo. Lebo jednoducho, čo sa stalo v Mali? Poviem to, aby ľudia pochopili. Mali, to krajina, ktorá do dneska žil, akože pokojný život, absolútne bolo uznávaná ako jedna stabilnejšia krajina v Afrike. Si zoberte, že z ničoho nič, keď Kadafi zomrel, keď ho zabili, tak vlastne ten program pokračoval až do Mali. Podotýkam, že Mali je jeden bohatý štát. Mali je údajne bohatší ako Libia, bohatší ako Saudská Arábia, bohatší ako Katar, lebo my máme ložisko ropy, ropné ložisko, ktoré sú v Mali, sú tak významné, že naozaj proste, že by som sa čudoval, keby toto sa nestalo v Mali. Lebo snaha je naozaj rozdeliť Mali a nechať si bohatú časť. Bolo by to naozaj nelegitímne a nepopulárne, keby sa hovorilo, že Francúzsko a so spojencami ako si privlastnili sever suverenej krajiny, samozrejme. Ale musia si nájsť na to zámienku. Kmen, ktorý žije na sever Mali, ktorému hovoria, že Tuaregovia, sú len 2%, len na sever Mali. Mali má 16 miliónov ľudí, oni sú len 2%. Takže Francúzi prišli, že musia dať Tuaregom svoju vlastnú krajinu. Samozrejme. Toto je to, čo je vymyslené. A že sa to bude volať Azawad. A keď sme zistili, že to je program a to, sa to týka územie, ktorý už 54 rokov Francúzsko chce vytvoriť ako nejaký zvláštny štát. Už 54 rokov. Áno, ale nie preto, aby dali Tuaregom slobodu, ale sú tam ropné ložiská. Že? Samozrejme. V Mali máme toľko ropy. Máme uranium. Vieš, Niger je tiež vedľa, ktorý má veľa uranium. Bauxit, plyn, zlato. Viete, kto bol historicky najbohatší človek vo svete? Volá sa to Kanku Musa. Viete, odkiaľ bol? Z Mali. V Mali máme toľko zlata, že nemusíš ani do hĺbky, aby si sa dostal ku zlatu. Všetok zlato, čo dneska. Dneska Francúzsko postavilo na sever Mali letisko a ťažia naše zlato a priamo s tým odchádzajú do Francúzska. Aby ste vedeli, že prečo Francúzsko má takúto ekonomiu. Lebo Francúzsko kradne. Samozrejme. Sa o tom nehovoria. Mainstreamové médiá o tom nehovoria. Keď sú boje, tak sa hovoria, že kmeňové boje. A ja to vám poviem. Naša armáda konštantne bojuje proti tým teroristom v Mali. Ja dávam na Facebooku stále, ako je záber, aby ste vedeli. Medzi nimi chytáme rôznorodé národy, ľudia, ktorí sú do všetkými kmeňmi, okrem tých, čo sú v Mali, samozrejme. Chytáme tam, dokonca medzi nimi chytíme aj Francúzov, častokrát. Klapsi z Légy, samozrejme. Francúzsko má logistiku obrovskú vybudovanú na sever Mali. Francúzsko dáva informácie všetkým teroristom, vlastne, že kam majú zasahnuť a vlastne, kde majú udrieť. Ako je, chcú vyhubiť malickú armádu, aby Mali ostala bez zbrania. Tým pádom budú si môcť robiť, čo chcú. O tom Európska únia vie, o tom vie, ako je Amerika, ale samozrejme, že nikto o tom nebude hovoriť. Viete, čo robia teroristi? Oni sú na týchto tzv. Skutrov. Majú ich 50 a na takéto pick-upy majú asi 50, niekedy viac. Sú ozbrojení viac ako národnú armádu. Trhnú do tých miesta, kde sú tie obyčajné obyvateľia, ktorí naozaj nevedia, čo sú tie geopolitické hry, nevedia ani, čo sú to nerastné bohatstvo, ktorí si žijú starotia, lebo ich predkovia tam žijú a oni tam žijú, ich predkovia tam ležia. A
tým, že vlastne, že pod nimi sa nachádza bohatstvo, tak vlastne, že teroristi prídu a povedia, že na druhý deň nech sa odtiaľ osťahujú, ináč ich všetky vystriedajú. A prídu teroristi a zabijajú starci, ženy a deti. Ľudia odtiaľ utekajú tým pánom vlastne, aby to miesto bolo voľné. Takto zabijajú dennodenne vlastne, že desiatky a stovky ľudí. A o tom potom sa hovorí, oni, tí teroristi sa obliekajú do kmeňových šiat. Vieš, tak aby sa hovorilo, že sú to kmeňové boje. Pre Boha, tak mali neexistuje dva dny. Tisíce rokov tá krajina existuje. Nikdy kmene sa takto nezabíjali. A okrem toho majú také zbranie, ktoré nikdy kmene by nemohli mať. Také sofistikované zbranie majú. Odkiaľ majú? Kto to financuje? Kto im to dáva? Samozrejme. Tak toto sa deje dneska v Mali. A svet je ticho. Ja keď dávam zábery na Facebook alebo niekde, tak ma blokujú, aby ste vedeli. Takže dneska žijeme v takom svete, kde silní zožierajú slabší. Žiadny štát dneska nemôže byť suverénny, pokiaľ má ropu, pokiaľ má uranium, pokiaľ má plyn, pokiaľ má zlato. Nemôže byť suverénny a nemáš demokraciu, aby si vedel. Lebo my im musíme doniesť demokraciu. Demokracia znamená, že vlastne my tu budeme rozhodovať, že čo tu bude a čažiť budeme, čo chceme a tak ďalej. Malická vláda sa tomu nevie brániť? Francúzom niekto tie povolenia, ako hovorí, že ťažia tú ropu. A robia to tak, že vlastne dosadia na tele vlády človek, ktorý naozaj je proste, ktorý je vykoristovaný a ktorý vlastne, že musí robiť všetko, čo chcú, lebo keď nerobí, tak okamžite sú štátne prevraty. Vieme, že štátne prevraty bývajú len títo africké krajina. Preto len tí africké krajina, lebo tam jednoducho je taká politika, že vlastne, že nejakú menšiu skupinu odbrojíme a vlastne, že môžu zabiť prezidenta alebo dať preč, lebo prezident neposlúchajú. Francúzi majú svoje záujmy v tej Afrike, v tej západnej Afrike, nielen v západnej Afrike, a ustrážia si ho takouto formou. Náš prezident, hoci môže byť vlastnenec, ale nemôže hovoriť, lebo vie dobre, že by prišiel o krk. Takže my chceme tam na tele tej krajiny človek, ktorý naozaj proste, ktorý sa nebojí povedať pravdu. Ako napríklad, chodte sa vygoogliť meno Thomas Sankara. To bol z Burkiny Faso mladý, inteligentný, úspešný človek, ktorý prišiel na tele tej krajiny a vlastne za krátky, tuším 8 alebo 11 rokov, tak naozaj proste, že všetko zlikvidoval, čo bol ako imperialistické a začali budovať tú krajinu. Do dneska tá krajina je na tej ceste. Aj tam Francúzi donesli len tam vlastne, že ten terorizmus, ten umelý boj, to tam vlastne, že to je požiarník, ktorý vymyslí požiar, aby mal čo hasiť. To je presne to isté, samozrejme. A dneska celý Mali to pochopilo. Keď pozeráte zábery, ľudia palia francúzske zastavy. My už nechceme francúzsku vojsku, lebo oni prišli do Mali v mene, že vlastne, že bojujú proti terorizmu. Na územie Mali máme dneska viac ako 30 000 vojakov, ktorí naozaj bojujú proti nejakých 11 000 ako je teroristov. Od 2012 stále ten problém není vyriešený, tak si pýtame. A okrem toho prišli, aby sme získali všetky mesta, tak vlastne všetky mesta oslovili, ale mesto Kidal, kde naozaj je to vlastne bohatstvo, držia Francúzi s tými tuaregmi. Ani malická vláda nemôže dneska tam vstúpiť, ak nie na pokyn Macrona, aby ste vedeli. A Mali je suverénny štát od 60. rokov. Tak pýtam sa vlastne, akú hru tam hrá Francúzsko a Európska únia. Nech nám to povedia na rovni, nech celý svet vie, aká je tam hra. Ak ste prišli preto, aby ste nás obsadili a naozaj ako je zobrali všetky naše suroviny, tak potom nech to vieme. A potom sa nečudujte, že ľudia nemajú tam robotu, ľudia nemajú tam uplatnenie, ľudia sa boja ako je umrieť a utekajú do Európy. Takto to je. Povedzme to nahlas. Mainstreamové médiá to nehovoria. Všetci nadávajú, že idú sem migranti. Ja hovorím, že hľadáme príčinu. Prečo idú migranti? Ak vyriešite príčinu, tak potom riešite problém. Nemôžete nekonečne zobrať sem migranti, aby ste im pomohli tu naistovať, samozrejme. Oni potrebujú ostať doma a žiť v vlastnej domovine, aby mohli tam ostať. Povedzte vašim čelným predstaviteľom a politikom, dosť, prestaňte ísť zabíjať tam tí ľudí. Nechajte im, nech sa rozvíjajú sami. Nechajte im nerastné suroviny. Len tak tá krajina sa bude vyvíjať. A samozrejme, v tom prípade garantujem ti aj Európania, aby išli ku nám domov robiť a mali by sa tam lepšie. No keď nám doberete všetko, čo tam máme, nemáme tam nič, tak pôjdeme tam ku vám.
To tak je. Tak to je migrant. Nehovorím, že medzi migrantmi nie sú špekulanti. Počuaj, keď je taká veľná migrácia, tak medzi nimi sú kriminalisti, čo sú tí, ktorí zabíjajú a nasilňujú. Častokrát je to režirované, vlastne, aby šokovali verejnosť, samozrejme. Medzi nimi sú ľudia, ktorí naozaj proste, že ako je, sú, ako je, nevedia, čo ďalej, ako ženy a deti a tak ďalej. Aj takí sú medzi nimi. Keď sa uvedí migrácia, tak to sa netýka len istý typ človeka. Máte tam všetko, lebo to je masa ľudí. A keď je takýto problém, tak aj zločinci sa miešajú do toho. A tí robia, tí najviac rezonujú, samozrejme. Aby som tomu dobre rozumel, ty mi chceš povedať, že áno, po tej vlne, ktorá sa strhla v Afrike, teda, že sa oslobodili krajiny jednotlivé od kolonializmu, ano. Teda od nadvlády tých demokracií, západných demokracií. Áno, kvázi. Ty mi teda tvrdíš, že ten kolonializmus v podstate funguje ďalej, len v inej forme. Len v inej forme. Odčas otroctva to je len v inej forme. Keď bola odčas otroctva, keď Abraham Lincoln povedal, že je to nehumanné, aby boli černoši otroci, keď to zrušili, tak prešli na ten kolonializmus. Kolonializmus to znamená, že ten bielý otrokár tam prišiel, normálne on je ten, ktorý všetko kontroloval, prišiel pod zámienku, že my vám prinášame civilizáciu a tak ďalej. Povedme si to narovne, čo je to civilizácia? Slovo civilizácia znamená, že spôsob žitia, ako žiť. To, že sa ja budem učiť po francúzsky, to, že ja budem bývať ako po francúzsky, to je civilizácia. Však predtým, ako oni prišli tam do tej Afriky, tí ľudia nejak fungovali, žili, spolu žili, a bývali a rozprávali. Takže to slovo civilizácia, to boli len zámienky, aby obsadili tie zemi. Ale potom, keď v 60 rokov sa hovorilo, že je to nehumané, nie je to celkom OK, aby boli kolonizátor, aby bola kolonizácia, tak to zrušili kolonizáciu, akože kvázi, že áno, všetky tie krajiny 60 rokov dostali akože nezávislosť, ale prešli na neokolonializmus. Čo je to neokolonializmus? Neokolonializmus je to, že vlastne, že áno, ten bielý fyzicky tam už nebude, ale a budeme mať takové černochov, ktorý naozaj budeme vykoristovať a zaplatiť a tí budú robiť tú robotu za nás. To je ten neokolonializmus. A dneska už keď sme pochopili ten systém neokolonializmus a teraz nastúpil ako je plán C, čo znamená vlastne, že áno, vymyslíme tých zbúrencov, tých rebelov, hej, budeme ich zbrojiť, financovať a my im pôjdeme naproti. A to bude zámienka pre nás, aby sme boli tam prítomní. Tak toto funguje. Tak aby ste vedeli, že Afrika je tam, kde je dneska, aj vďaka tomu na úkor Afriky všetky tieto západné štáty napredujú. Lebo všetky Afrika je bohatý kontinent, Afrika je budúcnosť, naozaj. A Francúzsko sa bojí, že tam príde Čína. A ona tam už v podstate prichádza. Sa boja, že tam prídu Rusi, že India tam pôjde. Tak rýchlo treba tam niečo vymyslieť, aby sme boli tam aj prítomní. Lebo tam sú zdroje nekonečné, neskutočné. Takže toto je tá politika. A v mene toho sa zabíja od dneska ženy a deti, tak doslova genocida. A kto nechce veriť, miesto toho, aby ste pozerali mainstreamové médiá, choďte na internet. Hľadajte pravdu. Lebo mainstreamové médiá vám toto nepovedia. Lebo mainstreamové médiá to je hlas toho, čo robí ten zločin. A on vám nepovedie, áno, ja som išiel tam vraždiť. On povedie, nie, oni sa pobijú tam medzi sebou. Tak toto je. Tak toto funguje. Takže chcem povedať len to. To je taký SOS pre všetkých Slovákov a všetkých, čo nás počujú. Prosím ťa, šírte túto informáciu, nech ľudia vedia, že prebieha momentálne francúzska genocida v Mali. Je naozaj, že tam zabíjajú ľudí pod zamienkou, že naozaj, že oni bojujú proti terorizmu. Oni nebojujú proti terorizmu, oni priam podporujú teroristov. Vlastne, aby vyhubili hentam ako tie miesta. Vieš, tak toto je. Je embargo na malickú armádu, čo znamená vlastne, že ten terorista musí byť lepšie ozbrojený ako národná armáda. Inak oni nedosiahnu, čo chcú. A toto nie je len v Mali, toto je aj v ďalších krajinách. No. A o tom sa budeme baviť po prestávke. Dáme si prestávku, napíš sa vodičky, nech nemáš sucho v ústach a budeme pokračovať po krátkej hudobnej prestávke. A ja len pripomeniem, že môžete samozrejme aj otázky klásť Ibimu. Najprv mailami, tie môžete posielať už teraz, ráno@infovojna.sk a telefónna linka bude oživená už čoskoro 0950 66 11 16. A v prestávke sa zamyslíte, prečo o týchto veciach sa v mainstreamových médiách nedozviete. Pekné dobré ránko, dnes v zostave takzvaná Black and White. Black and White, pretože hosťom štúdiu Juch je Ibi Majga, bavíme sa o Afrike, o neokolonializme, teda ten kolonializmus nevymizol, v žiadnom prípade nevymizol, stále tu funguje a budeme sa o tom baviť aj v tých nasledujúcich minútach, ale stala sa taká vec, že priestor požiadal
pán doktor Radačovský, takže my mu v tejto chvíli budeme telefonovať. A už sa tak deje. Zavoláme. Aha, dobre. Už aj telefonujeme do ďalekého Štrasburgu. Haló, haló, počujeme sa, voláme Štrasburg. Radačovský, Miroslav, slovenský europoslanec, pozdravujem poslucháčov rádia, teda Infovojny. Infovojny, dozvedel som sa, že máte mať na návšteve pána Majgu. Ja by som si dovolil v krátkosti, a prosím, neprerušujte ma búchaním kladívka, v prípade, že tento krátky čas teda nedodržím, pána Majgu pozdraviť. My sa osobne s pánom Majgom nepoznáme. Ďakujem, pozdravujem aj ja. Ja však poznám vyjadrenia pána Majgu týkajúcich sa sociálnych práv chudobných ľudí, sociálneho postavenia, a musím vyjadriť obdiv nad jeho prístupom k sociálne slabším ľuďom a jeho názorom v tomto smere. Ďakujem aj vám, ďakujem. Ďakujeme, pán doktor. Pracujete, ale teraz máte chvíľku prestávku. Čo vás čaká dnes, keď už vás mám na linke? V súčasnosti budeme teda hlasovať, pokiaľ sa týka komisie, novej teda komisie v Európskom teda parlamente, a budeme teda aj hlasovať o jednotlivých rozpočtových položkách týkajúcich sa finančných prostriedkov, ktoré majú byť použité jedné možno na dobré ciele, druhé možno nie na dobré ciele. To sa rozhodne pri konkrétnom teda hlasovaní. Takisto by som, keď už je tam pán Majga, chcel spomenúť, že o 15.00 bude rokovanie o novej dohode o partnerstve medzi Európskou úniou a africkými, karibskými a tichomorskými štátmi. Myslím si, že pokiaľ táto dohoda nadobude kontúry také, ako je teda predstava, možno aj mňa, možno aj pána Majgu, tak bolo by dobré napraviť niektoré chyby z minulosti. Netýka sa to Slovákov, pretože my sme nikdy nemali žiadne kolónie, my sme boli vždy v priateľskom vzťahu s týmito národmi. Tak možno by bolo dobre napraviť aj to, čo možno tí naši západní priatelia, nechcem použiť výraz napáchali, ale urobili v čase, keď sa hrali na všemohúcich a chceli teda ovládať priateľov. A ich aj ovládali. Priateľov z Ázie, priateľov z Afriky, aj z iných štátov. Stručne ďakujem za vstup. Majte sa krásne. Ďakujem. Veľmi si to vážim. Ďakujem. Aj vám prajem ako naozaj všetko najlepšie tam v Európskom parlamente. Nech sa vám podarí naozaj zlepšiť imidž Slovenska a naozaj vybojovať pre Slovákov naozaj čo najlepšie podmienky. Ďakujem vám krásne, pán Majka. Aj vám veľa šťastia. Ďakujem. Ďakujeme za vstup pánovi Radačovskému. My sa vraciame k téme, ktorú sme tu rozbehli. A hovorili sme o tom neokolonializme, ktorý sa týka Mali. Ale Mali je len jedna krajina v západnej Afrike. Tak. A mnohokrát mi to aj píšu ľudia a pýtajú sa ma, že kde si počuli, že Nigéria Francúzsku platí ťažké prachy, hovorila sa o 500 miliónov eur ročne, ako nejaký poplatok koloniálny. Ale toto asi nebude len v Nigérii. A vieš, Slováci majú do svojej starosti ľudia tu v Európe. Oni ani nevedia, čo konkrétne robia jednotlivé vlády a aká je politika smerom vonku, zahraničná politika. Lebo ľudia majú dosť také svoje starosti a naozaj proste, keby sa trošku zaujímali o tom, že vlastne, že oni, ktorí sú daňoví poplatníci, vlastne, že jak disponujú tými financiami, vlastne, že jak tá vláda funguje skutočne, lebo toto všetko, čo sa deje, to tajné služby, ako je riedia toto všetko, ako je proste, že to je nejaká francúzska légia, počujem, légia, na čo funguje, na čo je légia vôbec, či je to americká légia, alebo francúzska légia, tak pokiaľ vieme, tak ako je, dávno sme nemali takéto medzištátne vojny a tak ďalej, tie armády, na čo slúžia vlastne, aby ľudia pochopili, že dneska, či sú tu tie légia, alebo či sú tie armády, fungujú len na dransovanie, ako je tie slabšie suverené štáty, samozrejme. Vykoristované doslova jednoducho. To, čo vlastne, že Slováci nemôžu vedieť takové, lebo vlastne, že tu na, oni sledujú len tie mainstreamové médiá a im hovoria úplne čosi iné. Aby ste vedeli, ako tá Afrika funguje. Predstavte si, že toto, čo zažíva v Mali, nezažíva len v Mali, zažíva to Burkina Faso, zažíva to Stredoafrická republika, zažíva to Sudan, zažíva to Nigeria, zažíva to Čad,
Toto všetko sú štáty, kde sú zamorení teroristami dneska, ktorí sú naozaj proste, že teroristi, terorista to nedobre. Poďte ma, oni sa vyhovarujú na to, že sú to islamskí fundamentalisti, hej, v podstate, a toto sú len zámienky, samozrejme, hej. A jednoducho, všade, kde oni chcú byť prítomní a ovládať štáty a mať svoje záujmy, a najprv ide ako prvý vojak terorista, hej. Keď nemáte tam nepriateľov, tak nepriateľa si vytvoríte. A jednoducho, a toto je len jeden faktor, prečo vlastne tie štáty sú pozadu a nikdy nenapredujú tak skoro. A druhý faktor je ekonomický faktor. Čo to znamená? A viete vlastne, že po nejakej dohode, čo bolo podpísané po nezávislosti tieto štáty, tie štáty, teda keď hovorím, že štáty, hovoríme o jednotlivých vládach v tých štátoch, aby ste vedeli, že tie vlády sú to marionetky, to znamená vlastne, že to sú ľudia dosadení. My tam v Afrike nemáme demokratické voľby. Ono to len slovom hovoríme demokratické voľby, ale tie voľby západňari dokážu vždy ovplyvniť, aby ich... Neverím! No, tak to si píš. Preto hovorím, že Slovensko, dávajte si pozor, aby ste sa nedostali na ten africký kolej. Lebo keď sa dostanete, tak to naozaj to je cesta smrti, to je cesta nenávratná, hej, samozrejme, lebo oni dosadujú tam svojich ľudí a tí ľudia vlastne, že ktorí podpísali takú dohodu, že vlastne všetky tieto štáty, postkoloniálne štáty, musia mať svoje devízové, ako je rezervy, uložené vo Francúzsku. Francúzsky centrálny banka. No a dobre, to je v poriadku, že ich tam máme uložené, pokiaľ sme mohli s tými disponovať vtedy, keď chceme. Len tie štáty môžu disponovať len 15% devizový akože, rezervy, čo dávajú do tých francúzských bank. Čo znamená, že celú dobu to Francúzsko s nimi disponuje, robí čo chce s tým. A dokonca, keď niekto sa hlási, že a mám u teba peniaze, potrebujem, povedať, že nemáš právo, len podpísal si to len 15% ročne. Toto je jeden faktor. Taký príklad. Ty zarobíš ročne, čo ja viem, príklad poviem, 12 000 eur, ano. Ale nie, kamarátko, ty môžeš míňať len 2 000 eur, ano, a my ti ostatné peňažky ochránime. Áno, presne, tak je to bezpečne u nás v bankách, samozrejme, a tak len ročne, aby si to náhodou neminul. Lenže ja keď potrebujem svoje peniaze, tak ako mám právo naozaj stiahať po svojich peniaze. Hej? Keď potrebujem budovať školstvo, nemocnice, infraštruktúru, potrebujem tie svoje peniaze. Nie, to Francúzsko musí o tom rozhodovať. Samozrejme, to je jedna vec. A druhá vec je to vlastne, že máme takú opičú menu, čo sa tomu hovorí, že SEFA. SEFA. SEFA to sú mena západoafrických štátov, ktorý vlastne že, je 14 štátov v Afrike. Mm-hmm. A to SEFA je vyrobené v nejakom malom mestečku vo Francúzsku. Čiže to sú také poukážky. Ano. To sa nedá ani zamieňať. Áno, to sa nedá zamieňať. Ty, keď dobre SEFA, donesiem to dneska do banky, tu na Slovensku, do Tatrabanky, kdekoľvek, tak to je ako drap papiera, to nikto neberie. A popri tom, to sú peniaze, ktoré sa nakladajú sú kryté zlatom a tak ďalej. Ale Francúzsko jednoducho drží tieto krajiny ekonomicky aj takúto formu. A všetky krajiny, všetky prezidenti, ktorí hlasili predtým, že nechcú už tú menu, tak behom pol roka boli spáchaní na nich štátny prevrat, alebo boli zavraždení. Ty si mi hovoril teraz vonku, keď sme boli, že takto nejak sa k tomu postavil prezident Ghany. No Ghana sa nedávno predtým postavil, povedal, že oni nepotrebujú Svetovú banku, nepotrebujú pomoc, nepotrebujú akože Medzinárodného menového fondu, že všetko odmietli. Ja hovorím, že je mi strašne ľúto, ale sledujte, koľko zotrvá vo funkcii. Tak ako zotrval vo funkcii aj Kadafi. Kadafi takisto pripravoval naozaj oslobodiť celú Afriku z tohoto otroctva, vlastne, že chcel ako je založiť zlatý dinár, vlastne to, čo bude fungovať ako v celej Afrike, ktorý bude krytým zlatom. A toto bol jeden z tých faktorov, prečo ho zavraždili. Jednak boli mu dlžní strašne veľa peniaze a ďalšia vec je vlastne, že má tú ropu, hej, samozrejme. A Kadafi bol pre nich strašne nepohodlený a vlastne, že bolo treba ho odstrániť jednoducho. Ale oni samozrejme, že kto chce psa byť,
ten si palicu nájde. Tak stačilo len posielať tam žolnierov, naozaj robiť zle v Bengázi a hlasiť, že naozaj, že Kaddafi zotročuje svojich ľudí a kvázi celé NATO a koalícia sa išli a jednoducho bombardovali celý štát, jednoducho, a zničili celý ten človek. Predtým v živote, keď Libia bola jeden z tých štátov, ktorý naozaj proste bol perfektný. Neplatil ti tam za zdravotníctvo, za školstvo, za nič. Mladí páry dostali byť. Proste oni mali všetko. A zrazu to treba zničiť jednoducho, lebo to fungovalo. No a však si spomínal, že si mal spolužiakov z Libie, ktorý jednoducho... Už nech doštudujem, nech som doma. Áno, áno, áno. Ja som mal spolužiaka z Libie. Takže vlastne chcem povedať tým, že vlastne je tá Afrika... A vy ho vnímate, že Afrika, že tí černoši sú leniví, že nechcú robiť. Choďte sa tam pozrieť, naozaj, ako veľmi by chceli robiť. Len není im to umožnené, jednoducho. Ďalšia vec je, že nás presviečajú o tom, že musíme byť aj my spolu zodpovední a príjmať tých migrantov. No. A pritom, kto ich vyrába? Toto ako je, keď som mal ako je stretnúť s tou redaktorkou s novým časom, a vlastne ja som im povedal, že vlastne vy chcete od Slovákov, Čechov, Maďarov a Poliakov, aby nejakú kvotu, aby dobrali nejakí migranti na Slovensku. Ja som sám migrant, ja nemôžem byť proti tomu, aby migranti sem išli, ale hovorím, fakty sú také, že Slovensko žiadnu africkú krajinu nekolonizovalo. Ani Česko, ani Maďarsko, ani Polsko. Vy, keď ste išli do týchto krajín, tak ako tak i... vykoristujete teraz momentálne a kradnete im všetky suroviny, čo tam je. Prišli ste vy ako Francúzi, Angličania alebo Američania, kdokoľvek, Nemci, že ukradli sme toľko to zlata alebo toľko to ropy z Afriky a dáme svojim bratom Čechom, Poliakom, Maďarom ako je niečo. Tam, keby išla istá kvota toho bohatstva, čo ukradli v Afrike, aj Slovákom, aj Čechom, aj Maďarom, Poliakom, tak v tom prípade povedal by som, že áno, je to legitimné a férové, aby žiadali tieto krajiny takisto, aby prijali nejakých migrantov. Na príčina sme sa nepodielali, ani Slováci, ani Češi, ani Maďari, ani Poliaci, ale na dôsledky áno, podielajme sa, samozrejme. Toto je ten diktát Európskej únie, čo som povedal. Aj keď som kandidoval do Európskeho parlamentu, tak som tieto témy som rozvíjal a povedal som to nahlas, samozrejme. Naši priatelia z Európskej únie, teda Francúzi a Nemci, ako je to taký dvojaký meter, to znamená vlastne, že tak, keď sú výhody pre nás, ale keď sú dôsledky aj pre vás, samozrejme. A to je to, čo... A to ešte, keď poviem, čo sa stalo s tým Slovenskom za tých 33 rokov, čo tu žijem, keď pôjdem do tej témy, tak môžeš ísť spokojne. Samozrejme. Ja si pamätám to Slovensko, naozaj proste, keď sme ste myšli, naozaj ja som bol pyšný na túto krajinu, som povedal, Ježiš, keď by moja rodná krajina mohla byť ako Slovensko. Slovensko mal zbrojárske výrobňu, veľkú, obrovské tu na, že Slovensko vyrábali zbranie. Slovensko bol plný pivovarov, čo boli naozaj pre nás Slovákov, naozaj proste, ktorí zamestnalo... Pekne si povedal pre nás Slovákov. Áno, samozrejme, lebo ja sa cítim ako Slovák, samozrejme. Cukrovári tu boli, hej, boli tu družstva neskutočne. To Slovensko, my sme tu vyrábali všetko, my sme tu vyrábali to, čo sme tu potrebovali. To my sme nemuseli tu na Slovensku nič dovážať, samozrejme. A dneska vidíme dôsledky, keď už dovážame všetok možné, či z Nemecka, z Anglicka, Francúzska, z Číny, kdekoľvek, a my ani nevieme, čo konzumujeme. A potom čuduj sa Bohu, že ľudia majú rôznorodé choroby, rakoviny, lebo nevieme, čo nám donesú. Ale keď my sme tu pestovali všetko, čo sme chceli, potrebovali, a naozaj vedeli sme, že čo konzumujeme, a naozaj bolo to menej rizikové, ako to, čo nám niekto donesol zvonka tam. Toto je jedna vec. Druhá vec je to, že vlastne posielali sme, ako sme zničili všetky naše bane, hej, ako všetky tie závody, čo som povedal, čo vlastne, že čo postupne potichu niekto zahlasoval a zlikvidovali, alebo predávali za babku, za korunu, a potom postupne rozoberali všetko a posielali ľudí domov. A to boli ľudia, ktorí mali ženy, deti, ktorí živili rodinu a zrazu boli nezamestnaní a boli odkázaní na podporu. A chcem povedať to vlastne, že a toto je najlepšia cesta, ako zotročiť krajinu. Nebudete nič vyrábať, ale budete konzumovať spoločnosť. To znamená vlastne, že vy budete konzumovať to, čo Francúzi, Angličania, Nemci, Holandiania alebo Číňania sem dovážajú. Tým pádom my ako Slováci dávame robotu západňarom. Naši sú doma na podpore a my
budeme konzumovať to, čo oni vyrábajú, tým pádom mal zámienku vyrábať ďalej a predávať. I ekonomika rastie a my ideme dole. Toto, ľudia, ktorí boli zodpovední, ktorí naozaj prijali takéto rozhodnutia, vlastne, že aby Slovensko sa stalo takouto konzumnou spoločnosťou, by som všetky postavili za vlastiť zrady, samozrejme. Lebo oni dostali Slovensko tam, kde je Slovensko dneska. Samozrejme, my, keď niečo budeme chcieť od Európskej únii, samozrejme, eurofondy a tak ďalej, vlastne, že oni nám budú na všetko. A pýtal sa niekto vlastne, že čo my im dávame, čo oni odtiaľ zoberú. Nikto sa nepýta na to. My len vidíme, že eurofondy. A preboha, však my im dávame 900 miliónov ročne. Hej? A tu nejde len o to, zisky korporácií, ako sú automobilky, ako sú obchodné reťazce, tieto zisky idú... Von, aj to všetko je von. Aj tento zisk. A tuto, tá paralela, hej? No. A teraz si zober. Bavili sme sa o Mali, no. O tom, ako im, ako Francúzi kradnú zlato a ďalšie nerastné suroviny, že to bohatstvo vyvážajú k sebe, no. To isté sa deje aj Slovensku. Ale to, čo som hovoril, že vlastne, že Francúzi vlastne, že ožobračujú Mali, ale tu na Slovensku Slováci ožobračujú vlastný ľud. Vlastne, vy si zapamätajte jednu vec. Vy keď robíte, keď hlasíte za jeden zlý zákon, alebo preneveríte vlastne, že verejné financie, vy si neuvedomíte, vy ste ako ten terorista, lebo vašou príčinou vlastne niekoľko ľudí zomrie. Lebo to sú peniaze, ktoré sú určené na vedy, do budúcnosti pre mladých ľudí, hej, samozrejme, aby ten, to sú peniaze, ktoré sú určené na infraštruktúru, na nemocnice, na školstvo a tak ďalej. Vy tie peniaze, keď sa nedostanú do cieľa, a vlastne vy ožobračujete vlastne, ako je vlastný národ jednoducho. A na základe toho veľa ľudí umrie. To je to, čo som hovoril. Keď som povedal vlastne o tej korupcii, že keď si natankujete, ako je plný nádrž, akože do auta, že idete do Prahy. Lenže za normálne okolnosti za plný nádrž by ste mohli dojsť do Prahy. Lenže vy nedojdete, lebo vy máte dieravú nádrž. Také dierky šiliaké, z ktoré ako je ten benzín preteká. To je tá korupcia vlastne, že tie peniaze idú všade, len tam, kde by nemali ísť. Tam, kde by mali ísť, tam nejdu. Tam nejdu. To je tá korupcia. Každý človek, ktorý sa podieľa na korupcii, zabíja Slováka. To bolo pekne povedané. Áno, to je pravda. Ano. Od Maličana. A čo je pravda? Ja sa nehádam. Ale to preto hovorím, že vlastne, že preto ľudia si majú dávať pozor, že vlastne, že koho volia, kto sú to, odkiaľ sú to, čím sa zaoberali predtým, kde boli predtým, s kým sú v kontakte. Takýto ľudí, keď musíte vedieť, koho voliť. Lebo vy, keď nebudete dobre voliť, budete mať takých ľudí, ktorí naozaj proste vás dostanú tam, kde, odkiaľ sa nikdy nedostanete. Mm-hmm. Vráťme sa do Afriky. Áno. Vrátime sa a do Mali sa vrátime. Ano. Pretože predpokladám, že si toto uvedomujú viacerí v krajine. Ale politici robia tak, aby sa im náhodou niečo nestalo. Je tam nejaká, zdvíha sa tam nejaká vlna odporu, že nie, toto nechceme, pretože vieme, kto nás vykoristuje? To, čo som povedal teraz, že máme jeden veľmi lebo tento stav trval dlho, uh-huh. A vlastne, že počujeme len, že v tej dedine zabili 100 ľudí, hen tam zabili akože 200 vojakov a tak ďalej. My len tie informácie nám dochádzajú, že teroristi a tak ďalej. A len my sme si uvedomili, že my sme pustili tých Francúzov všade v krajine. Hej? Dokonca máme poradca, ako je vlastne v rámci armády, ktorý je Francúz. Vieš, ako je vrstný veliteľ, vlastne, že ako modré barky, vlastne je Francúz. Človek, ktorý je v rámci Munisma, ktorý koordinuje, všetko je Francúz, všetko riadia Francúz. Francúzi to tak riadili, tak vlastne, že aby všade boli ľudia, aby oni vedeli o každom kroku henta Maličanom. A jednoducho, keďže to nekončí, odkedy od roku 2020, keď sme dovolili, aby Francúzi prišli do krajiny, odtedy sa to stupňuje a je to horšie a horšie. Nevidíme zlepšenie. A tým pádom ľudia pochopili, že Francúzi asi nám neprišli pomôcť, ale oni sú práve tí, ktorí naozaj sú našim problémom. Takže mladí ľudia teraz začali pochopiť a už nechcú Francúzov. Ja som to dal na Facebooku, kde palia aj francúzskú vlajku a všetko. Tak si to pozrite, choďte na môj profil a uvidíte všetko, čo tam je. A jednoducho, dokonca jeden najlepší spevák Mali, najrenovanejší, taký náš Karel Gott,
nedávno povedal, že prezidentovi priamo cez sociálne médiá, ak sa ich bojíš, ak nevieš povedať Francúzom, že oni sú tí, ktorí spôsobujú toto všetko, odstup, nech máme tu na hrdinu, ktorý sa im neboja. My všetci vieme v Mali, že Francúzi sú tí, ktorí platia teroristov, financujú ich, zbroja ich a dokonca povedia im, kedy a kde majú útočiť. Takže my všetci vieme v Mali teraz, že nás nezabíjajú teroristi, pre nás teroristi sú Francúzi a so spojencami. Pre nás už je to jasné. Teraz už ich chceme dostať odtiaľ preč. My naozaj v Mali dneska radšej by sme boli ako na pospas terorizmu, že by sme sami s tými teroristami bojovali, ako mať zámienku, že Francúzsko je tam v tej krajine, aby nám pomohol. Lebo Francúzsko je tá logistika, ktorá je tam, ktorá im podáva všetky informácie a povedia im, že vlastne čo majú robiť a kedy. Takže Mali to pochopil a sledujte, je to len otázka času, keď naozaj buď tam bude občianska vojna, alebo naozaj Francúzsko vypadne z tej krajiny preč. A to by muselo vypadnúť z celej západnej Afriky. A to také... No ale jasne, ako, ale to není len také, všimnúte, prevčerom, alebo včera to bolo, že keď v Kongu, nie, v Kamerune, ako, naozaj akože podpalili hen tam, ako je, oni tam, my máme MINUSMA, oni majú tie medzinárodné, akože, žolnieri, čo sú tam, ktorí vlastne, ktorí v rámci OSN ako je posielajú, to sú darmožráči, to sú ľudia, ktorí nezasahujú do boja a nepomáhajú a len sa motajú, lebo dostávajú také tučné platy, ale nepomáhajú v tých krajinách. Tam teraz ako je v Kamerune, tak zburili sa proti nemu, nech vypadnú z krajiny. Takisto v Mali zburili sa proti nemu, nech vypadnú z krajiny. Takisto v Stredoafrické, lebo toto je politika OSN, ktorá nefunguje, žiaľ, ktorá naozaj proste, ja mám pocit, že kladiem si otázku, či OSN není zločinecká ako je, organizácia. Naozaj. Lebo OSN bol tu, aby chránil tí slabší. A opak je pravdou. Vyzieť sa s tými silnými a naozaj robiť zle vo svete. Hovorím to, možno je to nebezpečné to hovoriť, ale ja sa nebojím. Lebo ja hovorím, že strach je nás jediný nepriateľ. Keď sa mi niečo má stať, tak sa stane. Ale ja hovorím úprimne, že vlastne OSN dneska nám nepomáha. Na to nám nepomáha. Aj keď som kandidoval v európsky voľba, tak som povedal, že vlastne Slovensko nepotrebuje byť v NATO. Svačarsko nepotrebuje byť. Není v NATO, ako je Slovensko není v NATO, a ne Rakúsko není v NATO. Prečo Slovensko musí byť v NATO? Vy si myslíte, že keď je dneska nejaký konflikt, že vlastne, že to nám pomôžu? Treba sa, stačí sa pozrieť na Cyprus. No, tak, Grécko aj Turecko. Jasne, Cyprus je, dneska rozdelený a nikto sa nedal dokopy, ale každopádne chcem povedať vlastne, že skutočne nejdu preč, nenechajú tú Afriku na pokoj. Ti dobrou si tam poradia, naozaj. A potom nebudú migrovať, ver mi. Nebudú migrovať a nebude ten problém. Potom OSN nemusí riešiť migráciu, ako v globálnom pakte aj riešila. Ale na toto nikto nepoukáže, pretože za všetkým musíš hľadať čo? Za všetkým musíš hľadať prachy. A keď som aj napísal do avíza, že Afrika je naozaj bohatý kontinent, Rusi, Číňania to vedia. Neskutočne bohatý. Neskutočne bohatý kontinent. Ale Afričania sú najchudobnejší na svete. Ale sú najchudobnejší. A prečo? No. Lebo všetky tieto vymoženosti, ktoré oni majú vo svojich krajinách, či už je to ropa, či je to zlato, či je to bauxit a tak ďalej, diamanty, diamantové bane v Afrike, tak toto všetko má len úzka skupina ľudí, ktorá z toho profituje. No. Nedali by sa za tie peniaze vybudovať školy, nemocnice, letiská, elektrárne. Dali by sa? Ježiš. Lenže to by zostalo vám tam doma a to sa predsa nerobí. Nechce. Ale toto nikto nechce. A preto sa treba pýtať, aj keď budete sa baviť s niekým, prečo sa o tomto nehovorí? No, prečo sa o tomto nehovorí? Lebo ten, ktorý by mal o tom hovoriť, tak ten je práve príčina. Kto vlastní všetky médiá? To sú tí istí ľudia, ktorí robia zle. A prečo by hovorili zle o sebe? Prečo by hovorili špatné veci o sebe? Samozrejme, že nie. A preto ja si myslím osobne, že toto chce zbúra. Ja, vieš, čo je nebezpečné? Že nič netrvá väčšina, ani láska ku jednej slečne. Tento stav je neudržateľný, lebo ja vám poviem, že to, čo prišlo do Európy ako migranti, to je nič oproti tomu, čo ešte môže prísť. To, čo prišlo, ja by som povedal, že to je takých 2% toho, čo ešte môže prísť. Hej? To znamená vlastne, že oni,
oni posielajú, si dober, že keď sa hovorí, že vlastne vyčlenia peniaze na to, aby robili niečo v Afrike, aby tí migranti neochodili. A si zober, že aj z tých peniazy, nie všetky peniaze sa dostanú do tej Afriky. Niečo sa vytratí si z toho. Ale samozrejme. Samozrejme, to tak je. To nám není záujem tento problém riešiť, lebo veľa ľudí na tom rižuje, veľa ľudí na tom zarába, samozrejme. Není záujem to riešiť. Toto je problém Afričanov a Slovákov a Čechov a tak ďalej. My, obyčajní ľudí, to je náš problém. Oni sú tam hore, oni zarábajú miliardy, im to je jedno. Tak toto je. A toto pokiaľ ľudia si neuvedomujú, nikde, nikam sa nedostaneme. A samozrejme, to sú ľudia, obyčajní ľudia, ktorí doplácajú na tom, keď sa tí zlí migranti sa sem dostanú, hej, neprispôsobili a vlastne, ktorí robia zle. To obyčajní ľudia na tom doplácajú. A samozrejme, aj politické strany na tom rižujú, samozrejme, získajú za túto tému politické body. To je ďalšia vec, samozrejme. Ale to nepomôže človeku, ako je Stropkové, Sobrance, alebo ako je Svidniku, lebo kdekoľvek medzi laborce, kdekoľvek tam to je. Hej. To znamená vlastne, ľudia sa musia zaujímať o tom, čo sa skutočne žije, aby oni vedeli, že vlastne, že komu som dal vlastný hlas, čo je to zač. Hej. A od toho závisí moja budúcnosť, samozrejme. Takže hovorí sa, že každý národ má takú vládu, akú si zaslúži. Prečo? Lebo išli voliť. Ale každopádne musia byť také, musia byť nastavené vlastne, že systém, že vlastne, aby sa nedalo podvádzať, samozrejme. Hej. Ja spravím jednu vec teraz, pretože veľmi veľa otázok prišlo mailom. Veľmi veľa, očakávam aj telefonátov. Dáme krátku hudobnú prestávku. Dobre. A potom sa vrhneme na otázky. Dobre. Nech dostanú priestor aj naši poslucháči. A ostaneme samozrejme v téme. Len vďaka vašim príspevkom sme nezávislí. Nezávislí. Rádio Infovojna. Po krátkej hudobnej prestávke sme späť hosťom v štúdiu Juhie dnes Ibi Majga, Černá bača, dá sa povedať. Tak. Aj si bližšie mikrofón, poprosím ťa. Dobre. Rozhodol som sa, že hneď už telefón je zapnutý, už v tejto chvíli môžete telefonovať 0950 66 11 16 a strašne veľa mailov prišlo. A začnem rovno mailom, kým príde prvý z telefonujúcich. Ahoj Adrián, mohol by si prosím ťa preposlať prvé slova Ibiho do prezidentského paláca a na ministerstvo zahraničných vecí bez urážky, ale tento Černoch má viac národovedstva v sebe ako naši vládni predstavitelia. Pozdravujem ťa hlavne Ibiho Majgu, mali by sme si od neho brať príklad, ako byť hrdým Slovákom. Laci píše. Ďakujem, Laci. Známe z toho máme telefonát. Dobré ráno. Otázka. No pozdravujem, Maďo, a Ibiho pozdravujem. Ďakujem, aj ja pozdravujem. No, ahoj, Ibi. Ahoj. Premiéra nie na Infovojne, však? Áno, premiéra. Lebo v Slobodnom vysielači si bol to v súdu dávno, pred 5 rokmi. Áno, tak. No, takto, otázka. Taký názor najprv jeden. Ty si nemusel hovoriť o tom, že tam máte kopu zlata v tom Mali, pretože tam pôjdu zase poľovníci na čele s Miskom. To viete? Každý... No je to blízko v stredoafrickej. Každý... To nemal vyzvoniť. To... Každý, kto dá vita v Mali v rámci férovosti a je vítaný, určite. Určite. No, dobre, Peter, ďakujeme. No a ešte otázka jedna. O školstve. Čo si myslí na naše školstvo? Čo si myslí na našom školstve? No, ja keď porovnávam s tým, čo máme v Mali, naozaj je to neskutočne dobre, ale ja by som chcel povedať vlastne, že mali by sme učiť, viete, tá doba ide dopredu. Ten starý systém, čo je tu, vlastne, že by sa malo zmeniť a prispôsobiť sa tomu vlastne, že a v akej realite žijeme a čo čakajú naše deti. Hej. To znamená, že aj školstvo sa musí reformovať ďalej. Hej. To je môj názor na vec. Nemôže to zostať tak, ako to bolo. A každopádne myslím si, že toto je otázka na odborníkov, ale ja by som naozaj prijal, aby učili deti po prvom, ako je, dajme tomu, že jak to povedal po slovensky, vlastne o slušnosti. Áno. Hej. Aby sa vedeli chovať, lebo naozaj my sme odišli od títo staré zvyky, čo vlastne máme, mali sme od svojich rodičov, od svojich prarodičov, vlastne tie zásady, čo tu boli, od ktorých sa oddialujú mladí ľudí. Toto sú veci, ktoré by sme mali učiť, ako je v škole, vlastne, že keď to darmo ľudia budú vedieť, ako je fyziku, chémiu, filozofiu, čokoľvek, ale nebudú vedieť základné veci, vlastne, že... O dostojnosti. Vlastne ja hovorím, že problémy, ktoré sú dneska v spoločnosti, sú to, že vlastne, že to sú hlboké úpadky morálne hodnoty.
Vlastne. Toto je to, čo sa vytratilo, lebo keď človek darmo není morálny, môže byť ako jadrový fyzik, môže byť taký odborník, analytik a tak ďalej. Keď sa dostane ako niekde, tak samozrejme, že nebude myslieť na nikoho, len na seba. Bude schopný klamať, kradnúť a tak ďalej a nebude sa za to hanbiť, samozrejme. Tak toto si myslím, že toto je základ, vieš, staré hodnoty. Vieš, Máme telefón na Dibi. Rasťo, pekné dobré ráno. Pekné dobré ráno z Francúzska do štúdia v tieto Juchu. Šamoríne, čo to budeme tajiť. Zdravím aj ja. Pán Majga, ja som druhý teda, ktorý vám bude vykať. Dobre, až kým si nepotýkame, keď sa stretneme niekde. Dobre, veriem. Forma vykania alebo týkanie je takisto prejavenie formy úcty alebo neúcty k človeku. Ano. Takže osobne vo Francúzsku som si toho zažil extrémne veľa, napriek tomu, že som európskeho vzhľadu a tak ďalej. Kde sa ku nám správali ako kupcom, len preto, že sme boli zvonku, ale to už som veľakrát rozprával, to nechcem teraz rozprávať. Osobne som zažil, bol som v Légii, ktorú ste tak kritizovali, že sme takí zlí. Nie všetko, čo vám poviem, vám bude možno po srdci, ale zažil som si takisto celkom zaujímavú formu rasizmu zo strany ľudí teda v Afrike, ktorí sa k nám správali takisto ako kupcom. Jednoducho brali nás za chodiacu peňaženku a tak ďalej. Hovorím o Stredoafrickej republike, konkrétne respektíve o Gabone, v týchto dvoch krajinách som bol. Takže nemám len tie pozitívne veci, ako sa rozprávame, že oni sú takí, alebo my sme tí rasisti a oni nie sú, a naopak. Takže všetko funguje aj naopak. Takže, a závisí len na tom, ako ste hovorili, že človek je alebo nie je dobrý. Máme dobrú voľbu a máme tú zlú voľbu. Takže skôr by som túto farebnosť človeka nechal niekde stranou a rozprávame sa o tom, ako ste hovorili, že máme možnosť si tú dobrú cestu alebo tú zlú. Čo sa týka samotnej Légie, ako do inštitúcie som tam vstúpil, kedykoľvek znovu sa narodím, tak znovu tam chcem vstúpiť, pretože to je fantastická, úžasná inštitúcia, ktorá dokáže zgrupiť ľudí z celého sveta a vďaka prísnej disciplíne a tak ďalej, to všetko funguje vo vnútri perfektne. Ale, ako som už spomenul, tak to odmietam to, keď som pochopil, na čo sú zneužívané armády, a nie len Légia, ide o armádu. Légia je súčasť francúzskej armády, ktorá je dobyvateľská, bola kedysi, teda samozrejme stále je, stále sa tak pári. A ktorý máte vy v Mali, samozrejme, človek do toho ťažko nejako úplne vidí, ale vychádza len z tých mocných, ktorí vám tam prišli organizovať váš život, ktorý sa možno začal nejakým spôsobom vymykať rámcu, ktorý bol možno aj skôr CFA organizovaný, ale jednoducho my do toho nevidíme. A potom, že my vojaci sme boli zamontovaní do týchto vecí, už ako tá výkonná zložka teroru, nevyhnutného teroru, ktorý tam musí byť, ktorý mal slúžiť kvázi na odstranenie tých teroristov, ktorí tam teda máte, a čo ste dobre pomenovali, kto ich tam dáva. A tak ďalej, to znamená, že my sme len tí výkonní pracovníci, len tí robotníci, ktorí sme pracovali za nejakú mzdu. Ale dnes, keď viem, ako to celé funguje, tak už by som takéto veci napríklad nešiel jednoducho robiť a tak ďalej. Takže toľko to k tomu. A ešte sám Holland, to bývalý prezident Francúzskej republiky, povedal, že istá miera organizovaného teroru štátom je nutná pre nastavenie nových obmedzení, ktoré zasahujú do ľudských slobôd a tak ďalej. A poslednú vec, odporúčam vám prečítať si na margo OSN, totalitná svetovláda od pána Martina Herzana. Tam možno pochopíte viacej veci, ktorá je venovaná OSN problematike. Samozrejme. Ďakujem pekne. Veľmi pekne ti to povedal. Veľmi pekne. Ďakujem aj ja za to, že si to odval. Ďakujem, pekný deň. Takže v podstate akože potvrdil svojím spôsobom to, čo som povedal. A čo sa týka vlastne tie jeho nepríjemné skúsenosti s miestnymi obyvateľmi, ja to viem pochopiť, lebo viete, keď žijete tam a máte tam ľudí, a ľudí, ktorí sú odbrojení, ktorí vlastne akože kvázi vlastne vám musia tam musia zasahovať, a vy im zavidíte svojím spôsobom a vidíte tí ľudia ako naozaj ako taký, ktorí majú viac peniaz, viac moc, ako ste vy, tak vlastne vy im zavidíte svojím spôsobom. A okrem toho hovorím, že nie, je to všade, kde sú ľudia, sú aj dobré, aj zlí. Ja nehovorím, že Afričania sú dokonali alebo dobrí. Aj tam je strašne veľa zlých ľudí, samozrejme. Ja hovorím o systéme, ako funguje. Máme telefón. Dobré ráno, komu? Áno, dobrý deň prajem. Dobrý deň.
No, ja by som chcela pánovi Majkovi poďakovať hlavne za to, že skultivoval slovenský jazyk a podľa mňa si už dávno zaslúžil cenu Ľudovíta Štúra. Ďakujem. Pretože naučil mladých nadávať kultivovanie, ty kokso. Ďakujem. Nech sa to nezdá smiešne, ale viete, ja som veľmi citlivá na takéto vulgárnosti, čo väčšina mladých, alebo keď dokonca aj z mladých žien dievčat nadáva. Mm. A toto je jedna vec, za ktorú si skutočne pán Majka zaslúži cenu Ľudovíta Štúra. Veľa ľudí nevie, že ja som človek, ktorý vymyslel to slovo kokso. A ktorý naozaj proste, že sa stal taký populárnym akože na Slovensku. A to slovo kokso som povedal vtedy, keď som nechcel škaredo nadávať. Hej. Tak, ja to viem. A ja podľa hlasu asi viem, kto telefonuje. Však pani Darinka. Nie. Ale podobne. Podobný hlas môže byť. Veľmi pekne, ďakujem. A ešte okrem toho sa pán Majka ukazuje ako veľmi fundovaný politik. Škoda, že nie je v nejakej silnejšej strane, ktorej by urobil opak. Ono to príde časom. Lebo ja som predovšetkým zabávač a človek, ktorý rád zabáva ľudí, ale hovoril som si, že koho ja idem zabávať, keď ľudia nemajú čo jesť a nemajú kde bývať, pre Boha. Keď robím koncert, ľudia majú problém tam prísť, lebo ten človek povie, že radšej kúpi ten listok, alebo či kúpi dečom niečo. Tak samozrejme, ja si myslím, že prvorade ľudia musia sa cítiť dobre. Musí to tu fungovať politicky, musí to tu fungovať ekonomicky, až potom zabáva je to, čo príde na poslednom mieste. A keďže ja som videl to, čo sa deje v tejto krajine, predsa tu žijem 33 rokov a povedal som si, že to predsa není možné, že naozaj, že proste, že okradajú tento štát, každá jedna strana, alebo každá vláda, čo príde, nasľubuje a robí úplne čosi iné. Ako je proste, to je to, čo mi nedalo jednoducho. Hovorím, že tam patria aj slušní ľudí. Neznamená to, že každý, kto tam ide do tej vlády alebo do politiky, ide len preto, že vlastne sa chce nabaliť. A musíme vedieť, že naozaj sú aj slušní ľudia tu na Slovensku, ktorí naozaj sú dobre pre túto krajinu a treba im dať aj šancu. Mm-hmm. Ďakujeme za telefonát, želám pekný deň. Áno, všetko dobré, dovidenia. Padla tu Stredoafrická republika. My tu máme také, že sa hovorí, vrabce čvirikajú, že nejaké zbrane sa zo Slovenska tam dovážali. Vieš o tom niečo? No a ja keď som to počul, ako je priznám sa, že ja som bol dosť prekvapený a som počul, že to meno je spojené s našim bývalým prezidentom, ako je pánom Kiskom. A jednoducho priznám sa, že vedel som o tejto afére cez 10 rokov dozadu. No, 10 rokov sa to, hej, zhruba 10, hej, v roku 2010, v septembri. Áno, hej, lebo mám priateľa, ktorý je z Stredoafrickej republiky, ktorý mi rád povedal, že sú nejakí Slováci zadržaní z Stredoafrickej republiky a že ich obvinovali za to, že vlastne, že štátny prevrat chystali. Nepovedali štátny prevrat, že vlastne, že predávajú zbrania, takéto niečo podobné. A potom mi povedal, že vlastne, že to není to, že oni neišli predať zbrane, ale že išli ako je polovať. A ten môj priateľ, ako je proste, že samozrejme, keďže viem, že robí zbraňami, tak vieš, nenapadlo ma, že naozaj, že mohli ísť predať tam zbrane, lebo naozaj ja nemám žiadne konkrétne fakty, len sa opieram o tom vlastne, čo mi priateľ povedal. A jednoducho si myslím, že v Afrike akože nezadržajú niekoho len tak. To môžem garantovať. Nie, len tak. Hlavne, keď je bielý človek, naozaj si dávajú na to pozor, vlastne, aby nekrivdili niekomu. A samozrejme, keď zadržali, tak zrejme zbranie, čo mali, tak možno neboli len polovnícke zbranie, možno boli niečo iné. Mm-hmm. Tak samozrejme, nemôžem potvrdiť ten fakt, že naozaj to tak je, ale len hovorím, čo som počul pred 10 rokmi. Mm-hmm. Takže Máme telefonát, ale poslucháča poprosím, nech si stíši rádio, lebo nám to bude potom väzbiť. Haló, počujeme sa? Áno, počujeme sa. Pri telefóne Agnes. Dobrý deň. Chcela by som pánovi Majkovi poďakovať za tie slová, ktoré by sme veľmi radi počuli od našich politikov. Prajem mu všetko dobré. Ďakujem. Ďakujeme. Ďakujem veľmi pekne. A ja vám prajem veľa, veľa zdravia. Veľa, veľa zdravia vám prajem tiež. Ďakujem. Ďakujem. Držte sa. No, ďakujem aj ja.
Trošku drhšíme, ale predsa len. Dobré ráno do štúdia, počúvam pozorne vášho hostia. Musím skonštatovať, že som tak múdre slova od neho nečakal a musím dať klobúk dole. Pán Majga, ste veľmi múdry, inteligentný človek a je mi ľúto, že tí vaši sukmeňovci na západe, ktorí tam lezú, robia pravý opak toho, čo vy hovoríte. Ako je možné, že tí ostatní, ktorí sem lezú, lebo to aj inak neviem povedať, sú podľa toho, ako vás chápem, neinteligentní, len robia to, čo robia. Vyhovárať sa na niečo, čo bolo pred stáročiami, je v civilizovanom svete už nepriateľné. Áno, bolo im ublížené, ale prečo nebojovali proti tomu? Ale tu prídu a vraždia a tu sú hrdinovia, ale z domovou utekajú. Nie je to hanba? No my na východe ich nechceme, nechcem sa vás dotknúť, nech si ostanú na západe a sem nech ich západ netlačí. No, ja som len niečo dviem, lebo kto by chcel človeka, ktorého vyzle, samozrejme. A to, čo zažívajú migranti dneska, alebo to, čo cítia, tak to je ich vlastné pričinenie. Lebo ja hovorím, že každý jeden Černoch, ktorý ide mimo svojho vlasti, tak vlastne je ambasadorom. To znamená vlastne, keby Ibi Majga, ako je bol zlý na Slovensku, keby Ibi Majga robil prostitúciu, alebo drogy, alebo klamal, kradol, tak ja si myslím, že veľa ľudí by povedali, že vidíte, to sú tí Černoši. To znamená, že každý jeden Černoch, ktorý sa zle správa, robí zlú reklamu pre všetkých ostatných Černochov. A preto vlastne ja sám sa na to hnevám, keď počujem alebo vidím, že vlastne že sú nejakí tí Černoši, ktorí naozaj robia zle a naozaj nereprezentujú skrátka tak, ako by mali. A to je to, čo som vravel, že vlastne že všade, kde sú ľudia, sú aj dobrí aj zlí. A mnohí z týchto ľudia, ktorí vlastne že idú sem, verte tomu, že nielen, že nie sú vychovaní, a nevedia, čo sa patrí, nevedia, čo sa patrí, čo nie. A okrem toho, medzi nimi sú aj agent provokatéri, to si zapamätajte. To znamená vlastne ľudia, ktorí sú dosieli to, aby sa viac nenávidelo, akože Černochov, muslimov a tak ďalej, tak vlastne, že častokrát ako sú takíto agent provokatéri, ktorí sú zaplatení, dokonca častokrát aj vidím normálne, že v médiách, sociálnych médiách vlastne, že také cielené natočené video, vlastne, že aby to vyzeralo, že naozaj, že oni sú naozaj takí krutí. Ja vám poviem, že berte si do mňa príklad. Naozaj veľa takých, ako som ja, máme v Afrike, ktorí naozaj sú inteligentní, milí, vychovaní, ako je normálne príjemní ľudia. Máme telefón na Diby. Dobré ráno, komu? Dobré ráno. Dobré. Alebo dobrý deň. Dobrý deň. Marian z Liberálnej Nitry. Vás pozdravujem, pán Majda. Ďakujem, zdravím aj ja. Vy ste mi teraz nahrali na smeč. Ja som bol asi v septembri v Afrike na ostrove Boa Vista, to sú tie ostrovy Kapverdy. Mm-hmm, Kapverdy. Mm-hmm. A ja som sa tam stretol, oni tam pracujú v tých hoteloch, tí domáci, mm-hmm. domáci ľudia. Hej. Mm-hmm. A oni majú tam veľmi zlú skúsenosť, čo nám hovorili aj tá delegátka, s tými obyvateľmi zo Senegalu, mm-hmm. hej, ktorí tam prišli, ja neviem, ako to je jedno. Veľmi zlú skúsenosť s nimi majú, mm-hmm. že tam okradajú ľudí a takéto veci. Hej. Oni napríklad majú tam tí na to boli ste nejaké oslavy, mm-hmm. a že vraj tí policajti domáci, oni deň predtým pochytajú všetkých týchto zlodejov, mm-hmm. zo Senegalu, mm-hmm. dajú ich do basy a po tých oslavách ich pustia, aby neokradali týchto domácich. Týchto domácich ľudí ako hosti. Hej. Takže oni tiež sú tí, čo sme tam boli s tými Černochmi, oni sú všetko z toho usmievali, tí domáci ľudia. Hej. To by bola jedna. A ešte by som chcel opýtať, ak môžem. Áno, môžeš. Vy ste mali, alebo máte ešte známych tých nových tých hercov, celebrity slovenské. Mm-hmm. Či sa vám nejak teraz ináč k vám chovajú, ako sa chovali pred 10 rokmi, viete, tí, čo si vás pozývali, naši akcíli a robili si z vás, nechcem povedať, že ako šaša, mi to tak pripadalo. Hej. Že ak sa chovajú teraz k vám, keď vy máte také názory, aké máte teraz? Nejak, lebo... Ďakujeme pekne. Dobre. Takže vrátim sa najprv ku tým Senegalčanom. Mali a Senegal to sú susedia, bola kedy to bola aj konfederácia, to bola jedna krajina. A jednoducho proste, že máme dosť blízkosť do Senegalčanmi. Ja chcem povedať len toľko vec. Keď je chudoba, tak aj kriminalita stúpa. Hej. Keď tí ľudia, ako je, sú tak, tí podmienka, ako žijú, že ledva majú čo do úst,
tak potom oni keď vidia turisti, alebo proste prídu do prostredia, kde naozaj vedia, že môžu niečo uchmatnúť, tak to robia. Tomu sa hovorí, že príležitosť robí zlodeja. Hej. Každopádne ja si myslím, že tomu sa nevyhneme, lebo to je to, čo opakujem to, som to už povedal, že tam, kde sú ľudia, tak tam máte aj dobré jedli. Takže aj tí zlodejov. Aj tí zlodejov, to idete kamkoľvek vo svete, tak natrafíte na tí zlodejov. Toto sú mladí ľudia, ktorí idú do Cape Verde, aby si polepšili a zrejme vedia, že tam chodia turisti a vedia, že môžu tam kradnúť a tak ďalej, tak kradnú. Samozrejme. Samozrejme, nikoho to neospravedlňuje, tak ja si myslím, že kriminalista je kriminalista a patrí do basy, každopádne. To je jedna vec. A druhá vec, aká bola jeho druhá... Počkaj. Ja ty s námi tvoji zo showbiznisu, že či sa ano, k tebe stávajú inak teraz? Dobre, ako je nejak sa... Nemám nejak moc veľmi kontakt s nimi. A jediný človek, ktorý som ostal ako naozaj v úzkom kontakte, to je Dominik Hrbatý, čo není vlastný herec, to je športovca. Ja som ťa videl, aj som chodieval som na Davis Cup, som ťa tam vždy videl s tou sirénou. Nemali ťa radi rozhodcovia. Ja to ja viem, lebo som robil všetko preto, aby Slovensko vyhralo. A Dominik Hrbatý je môj dobrý priateľ, tak s ním som v kontakte. S ostatnými hercami, kolegami, tak som málo v kontakte. Zriedka, kedy prídeme do kontaktu a okrem toho, tu nám je, ja mám akože taký pocit, že pokiaľ nefungujete naplno v tom showbiznise tak ako oni, tak jednak nejaký záujem o vás nemajú, samozrejme. To showbiznis je o tom, a ja viem, o čom hovorím. Áno. Ako náhle 3 mesiace. Stačí na 3 mesiace. Keď robíte v rádiu, aj v najpočúvanejšom, stačia 3 mesiace a zabude na vás každý. A nejak ma to netrápi. Nejak ma to netrápi skutočne, lebo ja som človek, ktorý, ja mám strašne veľa svojich fanúšikov po Slovensku. Ja nepotrebujem ani tie televízie, ani tie rádia, všetko úplne, že ja sa môžem zobrať kamkoľvek a naozaj ľudia na mňa prídu. A ide o to vlastne, že keď ma dostanú do televízie alebo niekdekoľvek, to je pre nich dobré, lebo naozaj moji fanúšikovia ich budú sledovať len vďaka tomu. Ale ide o to vlastne, že ja nie som za predanec. Ja nie som človek, ktorý sa pká niekomu do prepáčenia do zadku, preto aby som dostal nejakú úlohu alebo aby som niekde fungoval, samozrejme. Ja taký nie som. Všetky angažmány, čo som dostal dneska do show businessu, ako je doteraz, či som sa niekde objavil, alebo sami ozvali, ja nemám nejakého manažera, nikdy som nemal manažera, ktorý naozaj vybavuje pre mňa veci a tak ďalej. To znamená vlastne, že buď to pôjde, budem normálne fungovať, alebo to nepôjde jednoducho. Každopádne som to ja. A ľudia, ktorí ostali normálni, ktorí sú normálni, s nimi budem ďalej fungovať a ľudia, ktorí nie sú normálni, žiaľ, každý ide svojou cestou. Už to vidím, že ani maily všetky nestihneme, ale predsa. No. Slavo sa pýta, ako sa pozeráš na to, na tie no-go zóny, na tie vojny gangov, meniace mesta na agresívnych migrantov, znásilňujúcich, vraždiacich nevinných ľudí, ale inak krásna relácia s rozhľadom a rozumom. Zdravím Ibiho. Ako sa pozeráš na no-go zóny, lebo no-go zóny zväčša sú vlastne povedzme si to otvorene. No. Sú moslimské. Sú moslimské. A kde to je? Vo Francúzsku, vo Švédsku, v Belgicku. No. Pozri sa. Francúzsko, Belgicko, oni majú strašne veľa migrantov. A títo migranti, a oni sa... A nemôžem povedať ani o títo ľudí, že sú migranti, lebo mnohí z nich sa tam narodili. To už je tretia generácia. Toto je generácia, ktorá sa zbúri. To je ako žlté vesti vo Francúzsku. Oni sú nespokojní, lebo oni ostali na pokraji spoločnosti. Ostali na pokraji spoločnosti a oni jednoducho proste oni sa uzatvárajú a nepustia tam nikoho jednoducho. Proste a väčšina to sú deti tých muslimov, ktorí tam žijú. Máme telefóna. No. Dobré ráno, komu? Dobré ráno, Christian, zdraví Infovojny. Len nech mi prepáči host, on ma nepoznal, ale ja ho dobre poznám a že mu tykám. No môžeš kľudne, môžeš. No môžeš aj ty mne, ja som si starší, ale tebe, ty si bol v našich večeroch ako doma, vieš, keď si bol na Výslni vtedy a stýkala, my sme ťa mali zadi od svokry až po Ajdu, bývalého psa. A kde to, čo... to bolo, kde? V Púchove. Je Púchove. Áno, nevadí. No ale chcem ti... No, prosím. No, hovorím, že som bol Púchove veľakrát, lebo tam sme mali, ako sme tam robili častokrát akcie Púchove. No, dobrý, si dobrý, populárny. A není si žiadny dôležitý tento. Otázka. Vieš.
Ja to volám, že hovno na lopate. Otázka je taká, ano, že ďakujem ti, presadzuj ďalej nutnú podmienku pre politikov, že prvá nutná podmienka pre politikov, nemám v tom odozvu, že musí byť morálna kvalita. Až potom môže byť taký podnikateľ a vybudoval toľko firiem. Samozrejme. A ty si toho tiež predstaviteľom. Ďakujem. Tak rozširuj to ďalej. Samozrejme, počujem. Tak. No. Na čo nám je premiér, ktorý myslí predovšetkým len na seba? Presne tak. Áno. A okrem toho, ja by som bol veľmi rád, keby bola hmotná zodpovednosť každého poslanca. Uh-huh. Naozaj proste. A ja by som bol za to takisto, aby bola pôvod majetku, preukázanú pôvod majetku takisto. Toto všetko sú ako je nástroje, ktorí bojujú proti korupcii, samozrejme. A toto sú veci, ktoré pokiaľ neprejdú parlamentom, to znamená vlastne nežijeme pravom demokratickom štáte. Uh-huh. Poďme ďalej. Ďalšie otázky, lebo ich je strašne veľa naozaj, ktoré prichádzajú mailom. Nazdar, chcem sa opýtať pána Majgu, aký má názor na ľudovú stranu naše Slovensko, lebo si myslím, že majú podobné geopolitické aj národné názory a či má nejaké riešenie alebo nejaký plán, ako zviditeľniť problémy v Mali. Ďakujem, Roman. Pozdravujem aj ja. Musím priznať, že naozaj proste, že ako je, stalo sa, že už že na Facebooku som zdieľal niektorý ako je nejaký status pána Kotlebu, vtedy ma aj s ním spájali, lebo naozaj vtedy hovoril dobre. Počujem, jedna vec je hovoriť dobre a druhá vec je konať dobre. Ja pána Kotlebu nepoznám ešte, ako je tak ako je vo výkonnej funkcii vlastne, že tak myslím si, že keď nebudú hajlovať a nebudú nenávidieť naozaj proste akože cudzincov a nielen cudzincov a naozaj ten nenávisť voči niektoré menšiny a pokiaľ nebudú hajlovať a pokiaľ nebudú šíriť také myšlienky, ako oni šírujú, napríklad, že pokiaľ také veci nebudú robiť, ja si myslím, že by boli priateľné pre veľa ľudí na Slovensku. Ale jak sa povie po slovensky vlastne, že neuznať, že bol holokaust, alebo dajme tomu, alebo hajolovať, alebo dajme tomu, že takýmito návistnými vecami, naozaj proti Rómom a tak ďalej, tak ja si myslím, že to je niečo, čo není dobré. Tak mali by meniť svoju politiku v tom smere, lebo som videl akože niektoré videá, ktoré vlastne naozaj vtedy, keď napadli ako je cudzinci, ako je na ulici, a nebolo mi to dvakrát príjemné. Ja im chcem len povedať toľko to. Nie každý farebný je zlý, niekedy muslim je zlý, niekedy imigrant je zlý. Tak niekto nevšeobecňujú. Túto chybu, keď budú robiť, tak myslím si, že naozaj idú sami proti sebe. Ako myšlienky, veľa myšlienok, aj o Slovensku, aj o vlastnenstve, naozaj uznávam a ja hovorím to isté a mám to rád. Takže ja len dúfam, že časom tak vlastne, že pochopia tieto moje reči a potom by všetko bolo s nimi v poriadku. Pozdravujem do štúdia aj super hostia Ibinka. V podstate, čo sa týka Slovenska, tiež sme ako africký štát, de jure aj de facto sme protektorát s lacnými otrokmi, ktorí v reťaziach krmia špeciálnymi pomijami vyrábanými špeciálne pre Ostblok. No a keď potrebujú zmeniť miestodržiteľov, tak dajú zavraždiť napríklad bezvýznamného novinára a vyženú indoktrinovanú lúzu do ulic. Takže vlastne to sa týka toho, čo sme sa aj bavili. Švajčiarsko nám volá. Dobré ráno do Švajčiarska. Dobrý deň, Kirill pri telefóne. Dobrý deň. Mal by som prosím, zdravím vás obi dvoch páni. Ďakujeme. Mal by som jednu otázku. Ano. Pán Majga, vy ste vystúpil raz s jednou skupinou, ktorý, myslím, že tam hral Palohamel a ešte jeden, a bolo to niečo ako proti rasizmus. Áno, hej. Vystúpil ste s týmito slniečkármi. Áno. Vedel by ste mi povedať, čo bola vaša pohnutka so slniečkármi vystupovať? Ďakujem, pekne počúvam. Ďakujeme. No toto, čo pán spomína, to je video, to je pesnička, ktorá bola naspievaná dokonca s videom, tuším, to mohlo byť nejakých 20 rokov dozadu, CCA. To vtedy bola myšlienka naozaj ako vystupovať a proti rasizme. Bolo to pesnička, volá sa to Ľudia proti rasizmu. Dokonca to je taká organizácia, ktorá sa volá, že Ľudia proti rasizme. A oni vlastne toto iniciovali a dali nás umelcov dokopy, aby sme išli na spiatú pieseň. To bolo nejakých 20 rokov dozadu. Mm-hmm. Ja samozrejme, že keď ja nebudem vystupovať proti rasizme, tak potom kto? Hej.
samozrejme. A ide o to vlastne, že sám som černý a jednoducho priamo sa ma týka. A keď dobre viem, že naozaj, že hodnota človeka nespočíva v tom, že vlastne, že ako vyzerá ani odkiaľ pochádza. A za ľudia, ktorí naozaj v tej dobe naozaj napadali cudzinstvo, napadali farební, napadali všetko, čo im není podobné, tak bolo treba naozaj svojím spôsobom robiť takúto jak to povieš, že tá moja slovenčina trpela dosť, sensibilizovať vlastne spoločnosť, vlastne, že aby ľudia pochopili, že není to vo farbe. Mm-hmm. Zdravím vás do štúdia. Ibi je moje detstvo, moja mladosť, Ibi je náš. Chcem sa opýtať Ibiho, či svoje deti učíš po slovensky. Ďakujem za odpoveď. Pýta sa Ingrid. Ja, moje deti majú to dosť náročné. Ako je malá Fatinka hovorí po Bambara, to je jazyk v Mali. Hovorí aj Fulani, to je tiež jazyk v Mali. A hovorí francúzsky. No a jediné, čo vie hovoriť teda akože po slovensky, to je ďakujem, ahoj. Takže nikde nie je napísané, že potom sa aj naučí po slovensky. Tak hej? Určite sa naučí. Ja som sa rozhodol, že nechám do 10 rokov naozaj vyrastiem tam v Mali. Ak bude môcť, tak a potom ich zoberiem na slovensky. Lebo tú slovenčinu sa naučia, skôr či neskôr. Ale nech sa naučia domorovské jazyky, aby tam neboli stratení, aby vedeli vlastne, odkiaľ pochádzajú, vlastne, že to je to vlastne, že to, čo som povedal na začiatku relácie, čo si čítal, že vlastnú identitu. Človek musí vedieť, že kto je, až potom druhý si ho budú vážiť. Zdravím hostia, teda Adriana aj poslucháčov. Moja úvaha je nasledovná. Migrácia je plne organizovaná, naschvál rozširovaná cez médiá, strach v nás vyvolávajú, aby bolo napätie v krajinách čo najväčšie. Podľa mňa sem prúdia nie normálni ľudia, ale zväčša spodina teroristi. Normálni ľudia by sa chovali inak a hlavne by sem prichádzali iným spôsobom. Rozvrat a vykoristovanie Afriky, ktoré prebieha dodnes, nebudem komentovať, to je nadlho. Ľudia by si mali uvedomiť jednu vec. Rozdeľuj a panuj. Tieto tlaky a ostatné, ktoré sa vytvárajú v spoločnosti, je rozbuška a stačí malá iskra, v niektorých štátoch vzniknú plánované občianske nepokoje. Ak to preženiem, aj občianske vojny. Všetko toto môže prasknúť napríklad pri ďalšej recesii, ktorá sa blíži a bude horšia ako kríza v roku 2008. Toto hovorí agentúra Moody's, nie ja. Alebo sa mýlim a tie múdre hlavy, čo to spôsobili, sú úplní tupci a hlupáci, ktorí nerátali, aké budú následky, no to nepredpokladám. Ďakujem za prečítanie úvahy, Peter. Veľmi pekne povedané. Pekne. Magdalena, dobré ráno, výborná relácia, skvelý host. Ja to furt hovorím, dobrý host, dobrá relácia. A nevadí, vôbec jej nevadí, Magdalene, že šušleš. A o to je výnimočný a neprehliadnutelný. Mne sa páči, ako rozpráva po slovensky. Ja som si ho obľúbila ako herca a zabávača. Klobúk dole pred jeho rozhľadenosťou. Ďakujem za tieto informácie, ktoré naše médiá prezentovať nikdy nebudú. Nech sa darí Ibimu aj vášmu rádiu. Pekný zvyšok dňa prajem. S pozdravom, Magdalena. Ďakujem, Magda. Ďakujem. Máme telefonát z Veľkej Británie tentokrát. Dobré ráno komu? Dobré ráno, Ríšu Zinkej. Hello, how are you? Prv zareagujem na tohto, na tú pani, čo písala, prchal si e-mail. Mm-hmm. Presne tak, to isté, to nie je len z Afriky, ale aj do Anglicka, tu žijem 12 rokov, tiež senka elita neprišla, hej. Mm-hmm. To si musíme priznať. Takisto my sme im ukázali vzorku kúštik inakšiu, aký sme. Nemáme tu elity a to najlepšie z našej krajiny. Mm-hmm. Ja si myslím, že možno nejaký 20% alebo koľko sme tu takí, čo naozaj, že... Alebo 30, ja nejde za ani hodnotiť. Proste áno, veľká skupina ľudí prišla aj od nás, takí, čo vám hambu robili a tak. Ale mám otázka aj vy, ho pozdravujem ho. Máme určite všetci radi. Prvá otázka je, ja som narodil v 60 rokoch a ja si myslím, že rasizmus u nás ani nebol v Československu. V našom meste študovali a pracovali z Ceylonu, z Kuby boli ľudia. Ja nepamätám, že aký rasizmus existoval ani cigánskou populáciou, s ničím. Myslím, že to je umelo vytvorené, ale podstatná otázka, čo chcem položiť, som rýchle, som nepredlžoval, je taká, že či je záujem v Afrike, taká geopolitická otázka, o naše produkty. A jak padlo vlastne Československo, ak sa rozbíjal ten východný blok, kde strácali tie odbytiska, a sa nedá studovať na tým, že prečo naše lacné nejaké výrobky, či už strojárske alebo odtiaľ, sa nevyvážali tých afrických krajín, predsa sú lacnejšie ako od západných firiem. Hej, takže otázka je, že či je záujem o našu techniku tam. Garantujem si, že áno. Ich vládou a našou vládou napojiť nejaké vzťahy, aby tam vyvážali veci a od nich dovážali ku nám priamo. My nemusíme prekupovať od niekoho cez západné firmy nejaké produkty. Samozrejme. Samozrejme. No, takto to myslím. Neviem to skrátiť, neviem to rozdíjať, lebo rozkecal by som sa veľmi určite. Toto je... Je táto spolupráca možná. Určite. Ďakujem za to, ide počúvať. Ďakujeme pekne. Ďakujem. Tak veľmi pekne povedal, že rasizmus na Slovensku není.
A ja som to stále tvrdil. Ja hovorím, že to, čo je tu na Slovensku, je to, že vlastne že strach z neznáma. Čo znamená vlastne, že ľudia sa len boja. Vieš, to je celkom normálne, že keď stretneš človeka, ktorého nepoznáš, nevieš odkiaľ, nevieš čo od neho môže odkiaľ. Len tu je ten problém, strach z neznáma, totiž to v médiách ty sa dočítaš to, a vieš si dohľadať veci. Čo sa týka problémov v Melenbeku, čo sa týka Francúzska, čo sa týka Švédska. Čiže hovoriť o strachu z neznámeho, v tomto prípade by som to až tak netvrdil. Každý Slovák, ktorý tu žije na Slovensku, máš máš kopec Slovákov v zahraničí, čiže každý, dá sa povedať, v každej rodine je niekto, kto pracuje v zahraničí. Čiže tie informácie sa dostávajú aj po linke rodiny, vieš? Si všimli, že keď Slovák ide do Austrálie, alebo do Anglicka, alebo do Ameriky, keď sa vráti, tak je úplne iný. Je úplne iný. On sa nebojí toho cudzinca tak, ako vtedy predtým, ako odišiel, lebo pozná, vie, aký je. Vie, že naozaj proste, že není to o rase, není to vlastne o farbe pleti, že je to o konkrétnom človeku, buď je taký alebo taký, samozrejme. Toto chcem povedať vlastne, že ja, keby tu bol naozaj tak ten krutý rasizmus, tak ja by som tu nedokázal robiť takúto kariéru. Toto chcem povedať vlastne, že ja som černý ako uhlie pre Boha a dokonca je známy a nič sa tým netajím, že som z Afriky a dokonca, že rodičia boli muslimovia, ale si dober, že ja som naozaj tu obľúbený a ja mám tu strašne veľa fanúšikov. Keby naozaj ľudia boli, mali v sebe to zakorenené ten rasizmus, tak ja by som si neškrtol. Tak preto hovorím, že vlastne, že ide o to vlastne, že tu je len ten, nepoznajú toho človeka a bránia sa a chránia si to, čo majú. To je presne to. Prídu tí migranti a prídu nám zobrať, my sami tu nemáme robotu, hej. Prídu a jak budeme mať horšie situácie, ako sme mali. Tak preto vlastne ja si myslím, že oni keby nás lepšie poznali a vedeli, že naozaj aký sme, tak možno by nebol ten problém. Len média k tomu pridajú, čo znamená vlastne, že keď vidím tie zábery, dokonca keď sa hovorí o migrantov na teatre alebo kdekoľvek, alebo, tak vidím len Černochov. A popri tom Černoši tvoria len 10% tých, čo migrujú. Väčšina, čo migrujú, to sú hlavne zo Sýrie, z Iraku, z Afganistanu, z Líbie. Vysvetli mi, Ibi, ako je možné, že práve na tých záberoch vidíme len mladých mužov do 30-ky. No lebo je to zámerne urobené. Je to, všetko je zámer. Aby vyvolovali nepokoj, nenávisť v spoločnosti. To je zámer. Pán Majga, s hlbokou úctou a rešpektom ďakujem. Vaše slová len potvrdzujú to, čo každý z nás, triezvo uvažujúcich ľudí, vie alebo aspoň tuší. Len sranda je v tom, že sme zaškatulkovaní ako fašisti a podobne. Tak teda, vítajte medzi nami. Áno, prvý čierny fašista na Slovensku. Lebo vieš, keď ty nesúhlasíš s názorom, ktorý majú neoliberálne médiá, neoliberálni politici, tak si automaticky označený za fašistu, xenofóba. No. Xenofób je strach z neznámeho. Ale tieto informácie my vieme si dohľadať, prinášajú nám ich aj naši známi, rodina, keď pracujú v zahraničiach. Takže tieto nálepky klasické sa používajú už v úplne inom význame. Poďme na ďalší mail. Musím si ho rozkliknúť. No, ale som si ho rozklikol a tentokrát je telefonujúci zo Slovenska. Dobré ráno. Haló. Dobré ráno. Dobre. Ale som už asi tomu veteri, áno? Áno, počúvame. Dobrý deň aj pre Ibiho, dobrý deň aj pre vás. Dobrý deň. Ja chcem povedať v prvom rade Ibimu, že ma dojalo to jeho video z toho Mali. Som mal slzy v očiach, to bolo niečo otrasného, čo tam zverejnil. Mm-hmm. A v druhom rade by som chcel povedať Ibimu, že s tým strachom z toho islámu to súvisí s našou históriou, lebo pred 340 rokmi nám tu robili dobrú paseku. Mm-hmm. Keď sa niekedy pôjde pozrieť na stredné Slovensko Iby, tak sú tam celé dediny, ktoré boli takým spôsobom zničené a ľudia pozabíjani, že si to dodneska ľudia rozprávajú. Bože. Ten všetko, ja len kvôli tomu, že Iby ho mám rád, ale ten islám nám historicky poškodil a máme historické. To boli Turci? To boli Turci? Áno. Aha, no Turci, Tatári to boli. Takže ja želám príjemný deň a Ibi vám naozaj veľa, veľa šťastia v živote. Ďakujem veľmi pekne, napodobne. Do počutia, ďakujeme. Poďme k ďalším mailom. Píše Marian, sekundička. Aha, tak to nie je. Nepíše, on len poslal pesničku k pesničkám. Sa už nedostaneme dneska zrejme. Vážený Adriane,
Zo stredných Čiech sa nám píšu, ano. Bára píše, ano. A keďže nechcem przniť češtinu, tak budem prekladať za jazdy. Vážený Adrian, veľmi ďakujem, že som vďaka vám mohla spoznať pána Majgu, tak veľmi talentovaného človeka, skvelého slovenského aj malijského vlastenca. Jeho prehľad a názory sú obdivuhodné. Zaradila som si ho k životným príkladom medzi ľudí, ktorých postoje si snažím osvojiť. Mám otázku. Niekde som čítala, že jednou z príčin zničení Kadáfiho bolo to, že objavil obrovské zásoby podzemnej vody a mal perfektný plán, ako to využiť k zúrodneniu púšte. Vie o tom niečo, pán Majga? Je to fakt. Je to fakt. A nielen od Libie. Jedine najväčšie zásoby podzemnej vody svetový, jeden z najväčších, sa nachádza pod Mali v Kidale. Mm-hmm. Toto všetko sú informácie, ktoré my nevieme, ktorí nepovedia nahlas, ale kvôli tomu sa vedie vojnu hen tam na západnej Sahare. Takže tam, kde je voda, tam má všetko. Mm-hmm. Áno. Aj, tam, kde je voda, tam má všetko. Tak... Ropu vieme dotiahnuť tisíckami kilometrov v ropovodoch, ale vodu nie. Máme telefón. Dobré ráno komu? Dobré ráno, tu je Martina z Bratislavy. Mm-hmm. Ja som len chcela pozdraviť Ibiho. Ďakujem. A chcela som vlastne takú skúsenosť. No. Ja teda pochádzam z takej malej dedinky od Čale. Ano. A my sme mali kňaza, ktorý bol z Afriky. Černoch. Hej. Taký čierny ako ty. Fúha. Taký čierny ako ty. A ten vždy hovoril, že on by v živote už zo Slovenska neodišiel. No. Že to sú tak dobrí ľudia, že sú to tak čestí, tak dobrí ľudia. A hlavne sú. Si vždy vážil, že ako dokážu držať rodinu pokope. Tak presne. Že ako proste tá mama dokáže tu taký ten rodinný oheň udržiavať, že koľko na Orave hlavne, že koľko veľa detí dokážu mať. Že toto si on u nás najviac cenil. To sú slovenské tradície. Ako je žiaľ, od toho sa zdalíme pomaly ako s tým liberalizmom, kde nevieme povedať, že ani kto je otec, kto je matka. A tak musíme si dať veľký pozor, lebo tieto naše hodnoty, ktoré sme zdedili od našich predkov, tak keď od toho odídeme, tak potom je to začiatok konca, určite. Mm-hmm. Otec je len jedna a mama je len jedna. Otec je len jeden a mama je jedna. Mama je istá vždy, otec je istý len jeden. Krstný otec. Asi tak. Zaklincoval ti to. Martinka, ďakujeme, pekne pozdravujem. Ďakujem, ahojte. Ďakujem, ahoj. Píše Broňa. Ano. Kultúry sa majú poznávať, nie miešať. Ano. Tým sú krásne. Čo ano. Si myslím, že je problém? Je nie strach z neznámeho, ale potlačenie identity. Niekomu tu ide o to, aby nikto nevedel, kým je, odkiaľ prichádza. Národ, ktorý nepozná svoju identitu, je odsúdený na zánik. Tak. Niekto to hrá na strach, ja vidím tento problém. Rasizmus, neviem, čo je. Som presvedčená, že na Slovensku nie je. Máme len debilov, ako všade. Presne tak. Pekne to povedal. A ja osobne si myslím, že tak ako povedala, ako je tú vetu, čo povedala vlastne na začiatku, že... Že kultúry sa majú poznávať, nie miešať. Áno, poďte. Čím je svet zaujímavý? Svet je strašne zaujímavý tým, že vlastne, že máme aj toho Európana, aj toho Afričana, aj toho Američana, aj toho Indiana a tak ďalej, tak ďalej. Vlastne, keď sa budeme všetci miešať, a to zanikne časom. A to tým pádom, pripravíme tým pádom svet o jednu najkrajšiu vec, čo je. Hej, lebo ty keď ideš na dovolenku, príklad poviem, do Mali, hej? No. Ty chceš poznať tú kultúru, pretože je iná. Samozrejme. Chceš to vidieť. A nepotrebuješ to mať doma v obývačke. Samozrejme. Ty keď prídeš ako turista na Slovensko, Malíčan, no. Nech sa páči, popozeraj, pochoď, spoznávaj nás. Keby som to tu mal ako doma, tak na čo som sem išiel potom? No veď práve. To je to vlastne. Čiže ja nepotrebujem výjsť z baráku a mať nejaký mišung okolo seba. No. Tým sú tie kultúry jedinečné, pretože jasne. Vznikali v tom priestore. A preto majú ja... nejakú historickú, no. historickú pamäť a svoju históriu. Mm-hmm. Ja nepotrebujem Senegal vo vedľajšej mm-hmm. ulici. Nech je Senegal tam, kde je. Poďte a rádo pôjdem navštíviť a vrátim sa domov. Neviem, či ste niekedy mali akože majiteľa, riaditeľa, akože cestovnej kancelárie Bubo a Paulo Ferner, ktorý pricestoval, ako je, mal si ho tu niekedy? Nie, nemal som, ale poznám toto. No treba ho volať, tak nekdy on o tom rozpráva vlastne, on strašne veľa cestuje a jak sa obohatil tým, že vlastne veľa cestuje. To je neskutočné. Ale nepotrebujem mať obohatenú vedľajšiu ulicu. Dobre. Ja hovorím, vieš, to je to, čo som povedal, že vlastne, každý sme tým, čím sme. A to hovorím, že vlastne, že Pán Boh nás stvoril
taký, aký sme, lebo on sám vie, že takto sme úžasní. Ale keď sa budeme hrať na niečo iné, tak tým pádom pôjdeme proti nemu a pôjdeme proti sebe. Píše Eva. Dobrý deň, počúvam vás dnes od začiatku a s mnohým, čo pán Majga rozpráva, sa stotožňujem. Trošku mi však nieraz zarezalo do uši jeho tvrdenie o hajlovaní Kotlebovcov, popieraní holokaustu a že nadávajú na menšiny bez rozdielu. Chcem k tomu len povedať, že tiež to poriadne zovšeobecnil, lebo tak ako v každej strane, tak aj u Kotlebovcov sú čierne ovce, ktoré robia zlé meno nenávistnými prejavmi, na čom sa živí celá mediálna scéna. Odporúčam si vypočuť aktuálne a reálne slová a tvrdenia z rôznych relácií, kde predstavitelia ľudovej strany dookola opakujú, že nehádžu všetkých do jedného vreca a majú na problém napríklad čo sa týka asociálov len s tými, čo, že títo nepoznajú svoje povinnosti, ale len práva a to je bohužiaľ realita. Možno by pomohlo viac sledovať ich prácu, ako opakovať médiami vyfabulované pravdy. Ďakujem za prečítanie a pánovi Majgovi želám všetko dobré. Eva píše. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem veľmi pekne a ja by som len chcel povedať vlastne, že ja som povedal, že vlastne, že keď oni sa budú od toho dištancovať, vlastne, že keď hovoria, že každý má svoje čierne ovce, tak ja tým vidím, že vlastne, že napredujú a tým pádom budú veľmi obľúbení. Ale len musia si robiť poriadok tam a ľudia, ktorí sú takto, ktorí hajlujú, ktorí popierajú holokaust, ktorí naozaj proste robia takéto veci, vlastne, že to im škodia. To im škodia. Len to som povedal vlastne. Ďalší mail, ale musím si ho rozkliknúť. Otázky. Aha. Chcel by som sa Ibiho opýtať, píše David, čo si myslí o tom, že strana Priama demokracia, za ktorú kandidoval do Európskeho parlamentu, podpísala memorandum so stranou pána Kotlebu? No ja som dva dny na Slovensku, priznávam si prvýkrát, ako sa dopočujem túto informáciu, ja som kandidoval za tú stranu ako do Európarlamentu. Ale to, ako sa pán predseda rozhodol, keď som bol v Afrike teraz, ako teraz som bol 4 mesiace mimo, som ešte nebol ani sme nemali sedenie ešte, tak som strašne zvedavý, čo mi na to povie. Ale každopádne má na to svoje dôvody a priznám sa, že som to nečakal, ale čo mi povie na to potom, môže byť predmetom, ako je naši ďalšie rozhovory, samozrejme. Máme telefonát ďalší. No. Dobré ráno, komu? No. Dobrý deň, tu je Daniela. Ja som sa chcela spýtať, že či pán Majga vie o konferencii, ktorá bola teraz v Rusku. Tam bolo, neviem, 57 afrických štátov. Áno. A o čo si o tom myslí? A niekde som sa dočítala aj o tom, že dosť Čína sa snaží Afriku ako úroveň životnú tam trošku zdvihnúť a v podstate pomáhajú im tam, takže im stavajú cesty. A či to je pravda? Ďakujem. A pozdravujem ešte raz. No. Bol summit akože Rusko, Afrika a Soči to bolo nedávno. A strašne sa mi páčilo, ako je taká jedna pani, ktorá tam vystupovala, volá sa Natalie Yamp a povedala to nahlas na celej čiare, že vlastne, že prečo sú tie problémy, ktoré sú v Afrike dneska a všetko prisúdil Francúzom, hej, samozrejme. A zapečiť na to vlastne, že začali viesť voči nej vojnu a absolútne všade, kde môžu, tak ju izolovali, samozrejme. A chcem povedať vlastne, že vieš, keď sú tendry, keď naozaj proste, keď sú tendry, a prečo všetky tendre musia mať Francúzsko? Africké krajiny sa môžu rozhodnúť, či príjmu Číňanov, alebo či príjmu Rusov, alebo Európanov, alebo kdokoľvek, alebo Indov, samozrejme. Hej. Len všetko, čo tam máme tendry, ako je všetko, čo sa tam má budovať, Francúzsko si nechá právo ako prvý siahať na všetko, čo chce a potom ostatné omrvinky dávajú ostatným. Takže to Soši, ten summit bol strašne výborný, lebo umožňuje Afričanom, aby sa podreli aj inde, nielen Francúzsko, ale aj do Číny, ale do Indie, aj do Ruska a tak ďalej. Dobre, ešte posledný mail, ja už aj telefón vypínam, pretože už máme fakt vysoký čas. Chcel by som pozdraviť pána Majgu a chcel by som sa ho spýtať, či má ešte politické ambície. Nechystá sa kandidovať do Národnej rady v najbližších voľbách. Bol by super ho tam mať, pretože by ma zaujímalo, ako budú voči nemu slniečkári argumentovať ohľadom migrácie. Priznám sa, že som sa nerozhodol, ako som vravel, tak ja bolo pre mňa ako je na prvom mieste rodina, tak odišiel som si 4 mesiace, prišiel som len 2 dny tu a som sa ešte s predsedom nestretol, tak... Predseda píše.
Predseda píše? Predseda píše, ale už na reakciu nebude čas. Áno, hej. Tak každopádne ide o to vlastne, že keď si sadnem s ním, tak budem vedieť, že vlastne, že čo ďalej. Ale každopádne nechcem dať nevrat na svoju umeleckú kariéru, lebo ja si myslím, že každý by mal robiť to, čo vie. A moje názory sú veľmi dobré. A môj otec bol politik a skúsil som ten Europarlament a nebol som na to zrelý ešte, alebo Slovensko nebol na to zrelý, tak možno časom to príde, ale každopádne čas ukáže vlastne, že do čoho zapichnem. Posledný mail, ano. Úplne posledný. Dobre. Dobrý deň, pozdravujem Ibiho a Adriana, super relácia, je host so svojimi informáciami o Afrike a o vzťahu k Slovensku, to nemajú ani po niektorí rodení Slováci. S dcerou máme s vami, Ibrahim, fotografiu z nitrianskeho agrokomplexu, ale to už je asi 20 rokov. Pozdravujem a držím palce, Maja z Levíc. Toľko ľudí, s ktorými si sa odfotil, to si už ani nemôžeš pamätať. To si píš. Ja sa... Pomaly, ale isto sa budeme s Ibim lúčiť, ale ja som mal takého tušáka už pred reláciou, že to nebude asi posledný krát, čo sme sa stretli v štúdiu. Lebo sme sa nedotkli niektoré tém. To sa jednoducho niekedy nedá v tých troch hodinách. No. Čiže my si aj tie ostatné témy necháme, odložíme a pokiaľ viem, tak do konca roka budeš určite na Slovensku. Toto určite, tak nedotkli sme sa rodinu, umeleckej branži, Veľa vecí sme nechali bokom. Ono si niekedy povie, že 3 hodiny, čo tam ja budem 3 hodiny rozprávať? Ale tu je taká časová diera a mnoho tém sa ani nestihne prebrať, takže odkladáme si to. Dobre. A niekedy v budúcnosti opäť v štúdiu môže účinkovať Ibrahim Majga. Ja ti veľmi pekne ďakujem, že si našiel čas pre mňa a pre našich poslucháčov a niektorých divákov. Želám ti v tej tvojej hudobnej kariére, lebo viem, že muziku máš veľmi rád, aby sa ti darilo, a nech sa darí tvojej rodine. A chcel by som teba poďakovať za pozvanie a musím povedať, že som veľmi milo prekvapený, jak krásne, ako úžasne vieš to viesť. A musím povedať, že potrebovali by sme veľa takýto rádia tu na Slovensku, aby sa ľuďom otvorili oči, aby vedeli skutočne, čo sa deje, nielen cez tie médiá, či mi nakrmia hentam ako klamstvom. Takže chcel by som pozdravovať všetkých poslucháčov, aj divákov, treba všetky, čo tu volí. Pozdravujem svojich fanúšikov a Ibi vás miluje, Ibi vás nikdy nedradí. Ahojte, držte sa, buďte zdraví. Ibrahim Majga v štúdiu dnes. Ja ešte posledné informácie, ktoré som vám dlžný. Dnes večer informačná vojna s Norom a s Ľubom. Budú preberať samozrejme aktuálne udalosti a témou hlavnou Slovensko, Šimečkovská chobotnica na akademickej pôde a kauza Sudor a Pálko. No a my sa budeme samozrejme počuť zajtra, krátko po 9. A hosťom bude pán William Hornáček z Koreňov. A budeme sa baviť o sobotnej konferencii, ktorá prebehla a prinesie nám informácie. A nielen on, ja očakávam, že príde ešte niekto s ním sem do štúdia Juch. No a v piatok sa budeme baviť o pôde. To je na dnes naozaj, ale že naozaj všetko. Majte pekný deň, držte sa, do počutia a niektorými aj dovidenia samozrejme zajtra. Len vďaka vašim príspevkom sme nezávislí. Rádio Infovojna.